Príjemný dobrý večer. Tí, ktorí ma nepoznáte, moje meno je Valentín Humenianský. Rád by som vás privítal na ďalšej zo série našich diskusí na týchto nultých košických hanusových dňoch. Dnešná večerná téma bude, či je politika reality show alebo cirkus. Našimi dnešnými hostiami budú pán Milan Krajniak zo strany Sme rodina. Dobrý večer. Pán Alojz Hlina, predseda KDH. A moderovať túto diskusiu bude Michal Čop zo spoločenstva Ladislava Hanusa. Ešte niečo krátko o tomto podujatí. Ako som už spomenul na začiatku, je to 0. ročník. A toto podujatie sa snaží byť priestorom otvorenej diskusie a snažíme sa inšpirovať spoločnosť tým, čo kresťanská kultúra za 2000 rokov svojej existencie v Európe a vo svete priniesla na Slovensko, alebo do sveta a konkrétne aj pre Slovensko. Niečo krátko o organizátorovi. Organizátorom je spoločenstvo Ladislava Hanusa, ako môžete vidieť na tomto roll-upe. SLH je spoločenstvo mladých, angažovaných kresťanov, ktorí sa snažia prekvasiť alebo ovplyvniť verejný diskurs, spoločnosť a dnešnú kultúru. Tému som už spomenul, hosti taktiež. Ešte mi dovolte, aby som predstavil našich partnerov. Hlavným partnerom je nadácia Konrada Adenauera, taktiež Kolegium Antona Neuwirtha, Teach for Slovakia, Forum pre kultúru, Filma, ktorá zabezpečuje videostreaming, svetla a zvuk, teda priestor, takisto priestor Fuga, kde sa nachádzame, a mediálnym partnerom je Denník Postoj. Ešte mi dovolte, aby som vám približil priestory. Po mojej ľavej ruke je WC, vzadu je kiosk, kde si môžete zakúpiť nejaké naše publikácie, knihy. Takisto dole je bar. A chceme, aby táto diskusia nebola len takým nejakým formálnym priestorom diskusie, ale aj po tejto diskusii, keď budete mať chuť a dokážete si odchytiť našich hostí, pokojne si ich odchytite, môžete debatovať aj s nimi a navzájom spolu. Takisto sa môžete potom presunúť do baru, trošku niečo si objednať a spoločne ďalej riešiť témy alebo rozoberať veci, ktoré tu odznejú. Ešte na záver mi dovolte, chcel by som vás pozbudiť k tomu, aby ste prispeli na toto podujatie. Odporúčaný dobrovoľný príspevok je 3 eurá. Taktiež s tvorbou tohto podujatia sú spojené určité náklady, tak budeme radi za každý jeden dar. Potom na konci vlastne podujatia budú tam stať naši dobrovoľníci s pokladničkami, kde môžete prispieť. Tak už odovzdávam slovo Michalovi a teším sa na dnešnú tému. Nech sa páči, príjemný večer. Tak ďakujem veľmi pekne Tinovi za uvítanie tohto eventu. Ako už bolo povedané, moje meno je Michal Čop, som rád, že tu môžem privítať dnešných hostí. A možno ešte taká na úvod, že avizovali sme troch hostí, mal prísť aj Peter Zajac, bohužiaľ jeho situácia sa skomplikovala, musel sa nám ospravedlniť, čiže on dnešný večer prísť nemôže. No a poďme k našej téme. Tak včera sme tu tiež debatovali o politike, včera sme sa bavili o tom, ako je to s našou vládou, prišli sme na to, že je to veľmi zle. A teda otázkou dnešného podujatia je, že ako to vyzerá s našou opozíciou. Možno ešte tak na úvod, že čo sme to mysleli pod tým pojmom reality show. Tak pod pojmom reality show sme mysleli to, že naša politika sa mení v tom zmysle, že čoraz menej akoby je v nej badať argumentáciu a vidíme tam skôr nejaké osobné útoky. Namiesto vízií môžeme badať skôr nenávistné posolstva politikov. Namiesto kultivovanej diskusie sú tu nejaké uražlivé zovšeobecnenia a celkovo nám to potom dáva taký obraz, že keď večer pozeráme správy, tak to skôr vyzerá, ako keby sledujeme nejakú reality show, kde sa každý snaží o svoje vlastné zviditeľnenie namiesto toho, aby politici hľadali nejaké spoločné dobro. A výsledok z toho je, že tie správy potom vyzerajú podobne ako reality show, že nevyhráva ten, kto má najlepšie nápady a
kto sa snaží vecne diskutovať, ale možno nejaký krčmový typ alebo cirkusant. Tak páni, súhlasíte s tým tiež? Badáte v súčasnej politike podobný trend? Môžeme povedať, že oproti minulosti sme sa takto posunuli? Nech sa páči, môžete začať. Ja si myslím, že najmä doba sa zmenila. V dobe sme sa veľmi posunuli. Poviem to na príklade toho a poviem, prečo si myslím, že možno takéto prejavy politika generuje. My sme boli roky zvyknutí na to, a bohužiaľ aj my, konzervatívnejšie ladení, sme si na to zvykli, že existuje nejaká politická korektnosť a o niektorých veciach sa nesmie hovoriť, lebo je to údajne neslušné alebo niekomu sa to nepáči. My sme zabudli na to, že táto civilizácia, západná civilizácia, je postavená na troch pilieroch. Židovsko-kresťanskej etike, rímskom práve a gréckej demokracii. Ale za posledných niekoľko desiatok rokov je táto demokracia a tento systém vykastrovaný o ten prvý dôležitý stupienok alebo základ, o ktorý sa naša civilizácia opiera. Za posledných niekoľko rokov alebo desiatok rokov na západe aj na Slovensku, tí, ktorí majú konzervatívnejší pohľad na svet, alebo tí, ktorí nebodaj súhlasia s Janom Pavlom II, že Európa buď bude kresťanská, alebo nebude, sú označovaní za klerofašistický odpad, alebo za bigotných fašistov, a tak ďalej, a tak ďalej. A teraz obávam sa, že v politike je to tak, ale aj ľudia sa na politiku dívajú tak, že niektorí ľudia si mýlia slušnosť so slabosťou. Čím slušnejšie sa niekto správa k niekomu, kto je absolútne neslušný, tým viacej si ten neslušný dovoluje. Toto sa nám v politike stalo. Politika nie je reality show. Pretože reality show je show. Politika je reálna. Ide tam o reálny život nás všetkých. A bohužiaľ, ak vidím politiku v západnej Európe aj u nás, tak aby ste si to vedeli predstaviť, skôr je to taký pouličný box. A v tom pouličnom boxe sa rozhoduje o tom, čo bude. Aj keď chcete presadiť dobré veci, buď v tom pouličnom boxe si trúfnete sa postaviť do ringu, alebo nie. A musíte počítať s tým, že v tom pouličnom boxe tá druhá strana nerešpektuje žiadne pravidlá hry. V tej reality show rešpektujete nejaké pravidlá hry. V politike nefungujú žiadne pravidlá hry. Druhá vec, ktorá je podstatná, je, že doba sa zmenila aj v tom, že máme krízu ekonomickú, máme krízu migračnú. Niektorí sa obávajú toho tlaku, povedal by som, čoraz silnejúceho Ruska. A vtedy ľudia prirodzene hľadajú niekoho, o kom veria, že ich ochráni. Kto je chlap? Kto nie je udžavotaný ako baba na trhu, ako sú mnohí bruselskí politici, mnohí politici u nás aj v západnej Európe. A vy keď vidíte v nejakom tom politickom ringu niekoho, kto nedokáže obraniť ani samého seba, ako by taký človek mohol presvedčiť, že v tomto krízovom období vie ochraniť aj nejakých iných ľudí? To znamená, toto sú, myslím, tie dôvody a plus je to také, že keď rokujem so slušným človekom, ktorý počúva na argumenty, samozrejme, že používam argumenty, správam sa slušne. Ale ako náhle tá druhá strana sa správa ako hulvat, no tak jednoducho buď si poviete, že buď to vzdám a prehrám, alebo to, čo mu verím, mi stojí za to, že sa tomu človeku postavím. A viete, aj v tejto debate, v hoci ktorej, kde sme, ono je to tak, že dá sa povedať, že tá politika je neslušná. Viete, používajú sa tam vulgárne slova a tak ďalej. Len problém je v tom, že keď my dvaja, pán moderátor, by sme debatovali a vy budete používať vulgárne slova a ja nie, tak ľudia povedia, tá debata toho moderátora s tým krajniakom bola vulgárna. To je ten problém, že vy si nemôžete zvoliť krásu a úroveň tej debaty. Politika nie je akademický šerm. Niekde na dvore, kde proste sa šermuje podľa pravidel. To sú podľa mňa dôvody, prečo tá politika vyzerá tak, ako vyzerá. A myslím, že ste správne povedali, skôr ako reality show je to cirkus. Bohužiaľ je to cirkus. K tomu, čo ste hovorili, že mne to až tak úplne nesedí, že najprv mám to, trochu pocit, keď sme sa nepochopili, že vy ste hovorili o nejakej politickej korektnosti, o tom, že musí tu byť chlap a že keď je diskusia vedená nejak vulgárne, že ten druhý je keby, že sa má tiež znížiť na tú úroveň, že to my
Jednak, že k tej politickej korektnosti, že ja som nemyslel, keď som pomenovával na začiatku ten problém, tak som nemyslel práve tú politickú korektnosť. A k tomu chlapovi, že predsa aj vy sám sa odvolávate na osobnosti, ktoré vychádzajú z Kolákoviča, z rodiny a tak ďalej. A že presne oni, napríklad Anton Neuwirth vo svojom životopise razí ako keby presne opačnú líniu, nie? Že on hovorí, že aj keď je ten super vulgárny a tak ďalej, že človek aj tak nemá stratiť tú svoju tvár, ale že si ju má ďalej zachovať. A môžeme, a typický príklad možno aj zo súčasnej politiky je prezidentské voľby Fico versus Kiska, nie? Tak tam boli tiež útoky dosť silné z Ficovej strany, dosť, môžeme ich nazvať možno podpásové útoky, ale Kiska to nejak ustal. A ustal to s odsťou a možno práve vďaka tomu vyhral tie voľby. Iba na doplnenie, samozrejme, že nie som za to, aby sme používali vulgárnosti. Lebo to je nechutné. To je proste ten úder pod pas. Iba hovorím, že keď niekto, hovorili ste o osobných útokoch, že na sebe otočí. Jednoducho, keď niekto na vás 2-3 krát zautočí a vy sa nebránite dostatočným spôsobom, tak si toto okolie vyloží ako slabosť. To je jednoducho realita. A aby sme si zase nemysleli, že naozaj tá úroveň politiky vždy je nejaký akademický šerm. Tak ja som si pripravil jednu otázku pre vás. Poviem vám jednu krátku repliku. Pane, vy ste ožratý, ale veľmi ožratý. Pane, vy ste škareda, ale veľmi škareda. Ale ja na rozdiel od vás sa z toho do rana vyspím. Čo si myslíte, kto takúto vec povedal? Winston Churchill. Winston Churchill. Je to autorita napriek tomu, že občas Winston Churchill bol alkoholik. Nebol to pekný človek, hladkavý proste, ale v nejakej krízovej situácii sú možno potrebné aj takéto typy. Pán Hlina, vy ste sa hlásili o slovo. Ja som zdravil Lukáša. Ja som sa, že ste sa hlásili o slovo. A Churchill povedal aj, že nemal som čas pripraviť si krátky prejav. On toho povedal veľa. A tú vašu otázku, čo ste sa pýtali, doba sa naozaj zmení, s tým môžem súhlasiť, čo povedal pán kolega. A mení sa aj v tom, že pred 50 rokmi mal možno každý 500 človek fotoaparát. Dnes si dovolím tvrdiť, že tu má každý fotoaparát. Hej. Doba sa mení aj v tom, že pred 50 rokmi nemal nikto video. Dnes tu 80% ľudí má kameru, z ktorou vie urobiť video. Hej. Proste to sú... V tom sa doba zmenila, to znamená, že niektoré tie vizualizácie sú, proste sa zastihnú nejaký okamih života, ktorý nie je možno pekný a je zachytený, lebo tam vtedy bola tá kamera, bola tam vtedy ten fotoaparát a častokrát sa to používa aj v politike. Čiže to sú fenomény, ktoré my nemôžeme odignorovať, ktoré my proste musíte nejakým spôsobom rešpektovať. Proste tá doba sa tým spôsobom vyvinula. A otázka stojí, že čo s tým? Hej, či teda budete stále zotrvate na tom, že nie, že stále budete iba ten svoj spôsob komunikácie si udržíte, alebo pripustíte, že si to nemôžete dovoliť ho ignorovať, lebo ten spôsob komunikácie ovplyvňuje a verí mu strašne veľa ľudí. Hej. Potom musíte začať rešpektovať tie skutočnosti. Otázka, áno, samozrejme, nemôžete sa tomu oddať, ale nemôžete to ignorovať. Ja tomu hovorím algoritmus Facebooku, to sú naozaj, že to sú šialené veci, ktoré silne ovplyvňujú tú politiku. Nie každý volič má Harvard. Proste je to tak. Nie každý volič sa 3 hodiny denne zaoberá politikou. Je, že má prehľad. Proste niekto to 30 sekúnd mu stačí nejaký vizuálny zážitok a tú emóciu tam cíti, vidí a on je presvedčený a už to má zafixované. Čiže to sú naozaj veci, ktoré aj po odbornej stránke, s ktorými sa musíte vysporiadať, a môžu sa javiť ako reality show, alebo môže sa to javiť ako, že trošku sa s tým bojujeme, zápasíme, ale niektoré veci sú nevyhnutné asi a nevieme s tým zápasiť. Viete, niekedy platil v Amerike, vyzerá jak prezident, hovorí jak prezident, ergo bude to prezident. Viete, po týchto voľbách sa všetko mení. Hej. Čiže naozaj nikto nevie vlastne, ako to dopadne. Hej. Že aj s tou 3D komunikáciou, s tou vizuálnou komunikáciou, keď niekto povie, že vie, ako to dopadne, tak klame. Hej? Proste otázka stojí, že naozaj senzitívne vyhodnocovať tie procesy a zachovať si tú konzistentnosť, zachovať si tú, proste tú, to presvedčenie, to hlboké a nie iba plávať po tej vlne. No, to by sme o tom vedeli asi s niekým rozprávať dlho, hej? Že kto využíva, že vlna je tam, no tak skočím na tú vlnu. No. Tak viete, sú ľudia, ktorí proste nepustia. Hej?
Čiže chápem to teda správne, že vy obidvaja to vidíte teda tak, že tá politika sa mení, mení sa k horšiemu, ale že nič sa s tým nedá robiť, alebo že... Nemyslím si, že sa mení k horšiemu. Súhlasím s pánom Hlinom, že proste menia sa formy komunikácie v politike. A niektoré veci sú viditeľnejšie. Tak ako je normálne, že keď sme s kamarátmi na pive, tak možno niekedy povieme aj ostrejšie slovo. A keď sme slušní ľudia, tak nepoužívame vulgárne slovo, ale vyjadrujeme sa uvoľnenejšie. Tak najmä pre mladú generáciu a pre mnohých ľudí, akoby to intimnejšie prostredie paradoxne je dnes Facebook. Všimnite si, že mnohí ľudia, ktorí sa ostrejšie vyjadria na Facebooku, v normálnej debate sa tak nevyjadria. Je to proste viditeľnejšie niektoré veci. Ale doba sa mení aj v tom, a v tom je doba nebezpečná, že ten Facebook robí tzv. Bubliny. On vám, ten algoritmus, vygeneruje ľudí, ktorí majú približne rovnaké názory a vy. Ako vy. A niektorí ľudia potom dospejú k presvedčeniu, že všetci ľudia na Slovensku alebo v Európe si myslia to, čo ja. A tie bubli, a každý žijeme v takejto bubline, a medzi sebou sa nerozprávame. Tie bubliny na sebe narážajú a nevedia komunikovať. Preto ja sa snažím zúfalo rozprávať o niečom takom, čo možno niektorí si predstavujú, že to myslím v zlom, ja to myslím v dobrom, že ja naozaj vnímam Slovensko tak, že by sme mali fungovať ako rodina. Aj v rodine sa rozhádate. Ale keď si potrebujeme pomôcť, tak si musíme pomáhať. Ale na to sa musíme niekde stretnúť a porozprávať. No hej, lenže aj keď sa stretneme a sa rozprávame, ale keď začneme tú diskusiu tým, že si najprv vynadáme, tak tým pádom, aké by sme tú diskusiu hneď zabili, nie? A že nikdy nenájdeme nejaké spoločné body. Teraz možno narážam presne na to, že čo ste vyhovorili, že však ja s vami súhlasím, že je potrebné diskutovať, riešiť problémy, ale že neviem, či ten spôsob toho, ako sa to v súčasnosti robí, je ten správny. Aj keď ste hovorili o sebe, tak práve, že možno, že to je ten problém, nie? Že vaša strana a najmä váš predseda vystupuje štýlom, akým vystupuje, že keď ja som si pozrel jeho Facebook dnes, tak... jedné z posledných statusov, tak jeden sa začínal slovami, že tí smradľaví štandardní politici a ďalší bol, už si teraz presne nepamätám, niečo na Štefana Hríba tiež v podobnom zmysle. No tak keď na niekoho netakto zautočím, tak tým pádom je nejaká rozumná diskusia hneď pochovaná. To by sme sa museli veľmi dlho baviť o tom, že čo bolo skôr, či sliepka alebo vajce, pretože konkrétne týmto statusom Boris na niečo reagoval. Ale pozrite sa, ja som tu za seba, reprezentujem našu stranu, za Borisa sa nehanbím, myslím si, že je to človek, ktorý sa vyjadruje expresívne, ale ide mu o dobro a myslím si, že je to rovný chlap, ktorý hovorí, čo si myslí a drží svoje slovo. Vôbec sa za ňo nehanbím, naopak som rád, že s ním môžem spolupracovať a vôbec sa z toho necítim potrebu vyviňovať. Myslím si, že práve kvôli tomu, že s Borisom v parlamente sme, tak sme napríklad boli jediná strana, ktorá sa výrazne ozvala proti takzvanému protiextremistickému zákonu, ktorý ministerka Žitňanská obmedzila slobodu slova najviac od roku 1989. A neviem, či to viete, ale ľudia nášho razenia, po prvom prvý, ak si dovolíme kritizovať napríklad registrované partnerstva, alebo sa nám nepáči, že transgender ľudia by mali právo, ak sa cíti muž byť ženou, chodiť na ženské toalety, tak to bude trestne stíhateľné. A ja si myslím, že je dobre, ak nejakí takíto ľudia v parlamente sú, ktorí sa voči tomu jasne ozvú. Prečo sa neozval nikto iný? Prečo sme sa ozvali iba my? Tak robíme našu prácu. Pán Hlina si povzdychol. Tak nie je v parlamente. No. Skúste vyartikulovať ten svoj povzdych. Ja mám pocit, nepocit až presvedčenie, že sa proste vyprázdňuje obsah slov. Viete, tu bol človek, ktorý povedal o sebe, že je gazda. A napríklad ja som teda, on mal dva psy na záhrade a podľa toho si myslel, že bol gazda. Gazda je niekto úplne iný. Proste naozaj, že sa zneužilo slovo gazda. A gazdovia sú pracovití ľudia s veľkými rukami, proste starajú sa o seba, vytvárajú. A niekto proste pre politický zmysel si to zobral, to gazda, a zneužil to. Zneužil to slovo. Viete, že my napríklad zapasíme s tým, že my ako naša strana robíme teraz gazdovskú konferenciu a stretli sme sa s tým, že gazda, však taký už bol. A ja stále chcem veriť, že gazda historicky ako
plnokrvný gazda, ako to, čo skutočne gazda je silnejšie ako nejaká epizóda niekoho, ktorý to politicky zneužil. A tu je deto, tu je, že rodina, prosím vás, rodina je, tu je moja manželka, moje dve deti, to je rodina. To 8 žien a 9 detí a to, čo niekto tu splieta, mota, to nie je rodina. Ako naozaj nevykradajme zmysel slov. To proste, keď sa nám to politicky hodí. To takto naozaj nemôžeme fungovať. Akože, rodina je niečo pre nás posvetné. Akože, rodina je rodina. Ja neviem, tu by som ma nemal ďalej rozvádzať. Hej? A tu niekto povie, rodina je aj to, aj hento. A na druhej strane hneď tu čosi splietate o nejakom gender. A na druhej strane vy hovoríte, že niekto je rodina, čo sa nedá ani pochopiť zmyslami, že toto je údajne rodina. A ešte nás pozýva niekto, že poďte ešte, poďme ďalej do toho robiť túto rodinu. No však to úplne, prepáčte, ale akože to, ja sa snažím byť empatický, citlivý, vnímavý, ale mám aj ja hranice. Akože v tomto sa, už mimo môj rozsah ako mentálneho vnímania, že čo všetko ešte podľa niekoho môže byť rodina. Boris je rozhodne neštandardný typ človeka s veľmi liberálnym životným štýlom. To je pravda, nikdy to neskrýval. Faktom ale je, že ten názov našej strany Sme rodina je myslený presne tak, ako som to povedal. V ťažkých časoch, bez ohľadu na to, či sa pohádame, či v mnohých veciach spolu nesúhlasíme, a my žijeme v ťažkých časoch, by mala rodina držať pohromade. Mali by sme si pomáhať bez ohľadu na to, či akurát ten môj bratranec sa mi nepáči, alebo tam sa mi nepáči. Pretože v dnešnej dobe prežijú iba národné štáty, ktoré vedia vytvoriť súdržnú spoločnosť. O tom som presvedčený. Kozmopolitná predstava o nejakej jednotnej Európe proste padá. A ja verím tomu, že prírodzené spoločenstva, ako je napríklad rodina, národ, civilizácia, vedia v ťažkých časoch prežiť oveľa viac ako nejaké izolované, osamelé body, tak ako dnes žijú ľudia v západnej Európe. My nikomu nevnúcujeme našu predstavu. Ja neútočím na vašu predstavu o štáte a spoločnosti. Veď ja to beriem tak, že sme tu kvôli ľuďom, predstavíme svoje myšlienky, ľudia sa rozhodnú. Máme demokraciu. Tak to má byť. Pardon, ak môžem povedať, viete, to je presne to, že nakoniec nás tá sloboda zabije. Hej, že proste naozaj, že kde je tá miera? Hej, že kde je tá miera povedať hociakú hlúposť a javí sa to ako, pre niekoho ako pravda. Viete, ja už sa fakt, mne ľudia mi hovoria, že teraz sa veľmi vyhodnocuje ako celkom dobrá glosa na tú situáciu, ktorá je, že pravda ešte nikomu nikdy a v ničom nepomohla. Hej, že naozaj, že proste na čo pravda? Na čo pravda? Vôbec nezaujíma nikoho pravda. Na čo? Daj to na Facebook. Ako, maj tam 90 tisíc videní a to je pravda. Hej, proste my si vytvárame pravdu, že naozaj tá sloboda, tá demokracia, viete, že tu sa každý oháňa demokraciou. Demokracia je fantastická vec, ale k nej treba aj zodpovednosť. Hej, že proste to nejde len tak, akože, že sama o sebe. Proste my ju vytvárame. Veď naozaj, že ja žasnem, z koho dneska naozaj proste sa tu javí ako niekto, o kom sa budeme rozprávať. Hej, že alebo vôbec, že názory sa budú niekoho analyzovať. Že pred 5 rokmi by si ho nevšimli ani v zaplúvanej štvorke. Hej, a dneska proste ten fenomén Facebooku nás tak zabije. O kom ste hovorili? O nikom konkrétnom. Aha. Že nás proste teraz nutí sa zamýšľať nad vygrckom niekoho. Proste naozaj, že niečím proste úplnou proste mentálnym odpadom proste niekoho, kto proste sa nageneruje zo pár slov, dá ich do nejakých súvetí a zavesí to tam. Hej? Zavesí to tam a proste tam ešte si dá 50 eur, že to dá do sponzoringu a hľadá tých ľudí, ktorí im tú mentálnu bublinu, proste, alebo tú bublinu, ktorú je s ňou ráta. Viete, to sú naozaj fenomény. Ten fenomén Facebooku je nebezpečný. Algoritmus je nebezpečný. Ten algoritmus je naozaj taký Facebooku, že vám páruje tých, čo konvenujú, hej, a vy sa utužujete v tom. Najsilnejší Facebook majú kolegovia z OSAS, kolegovia zo Sme rodina a kolegovia z ľudovej strany Kotleba. To tiež o niečom svedčí. To sú proste, my sa s tým ešte budeme zápasiť. My budeme ešte zápasiť. Nikto nevie, čo je na konci toho. Z toho ide strach. Z toho ide naozaj strach. Niekto to hovorí, že to je demokracia. Demokracia je spojená so zodpovednosťou, obrovskou zodpovednosťou. Ale keď som sa na to pýtal na začiatku, tak ste to nehodnotili až tak negatívne. Skôr ste hovorili, že taký je proste trend a že s tým sa musíme zmieriť.
Áno, až teraz, v určitej miery, no. Ale teraz ste to už zhodnotili viac negatívne ako na začiatku, čiže... Nie, to nemôžete odignorovať. Viete, ja neviem zakázať Facebook, ja neviem, že by som ho zakázal, hej, ale vy ho proste, vy môžete, keď chcete robiť politiku, tak vy musíte rešpektovať, že to je, hej. Ale áno, ako zodpovedný politik musíte povedať, že pre Boha, že kam to všetko smeruje. Veď to je šialené, veď máte, dneska je, to je najmenší problém mať rakovinu. Však to je, pozriem Facebook, na druhý deň som zdravý. Veď to je úplne šialené, hej, že to sú naozaj nebezpečné fenomény a niekto by to už mal začať skúmať, že kam až to posunie ten diskurs, tú diskusiu, tú politiku, vlastne to, čo vlastne chceme s tým svetom robiť, ako ho chceme prežiť, či ho chceme prežiť v tej bubline, alebo... Čiže ja vyhodnocujem niektoré javy s tým spojené ako veľmi nebezpečné. Nemôžeme to ignorovať, nemôžeme, proste žiaľ, musíme to rešpektovať. Koniec koncov Facebook plní aj dobré funkcie, alebo tie sociálne, úplne všetko. Len otázka stojí, že či si to necháme vytrhnúť z rúk a nakoniec sa to zvráti, takže si povieme, no lepšie nám by bolo možno, keby ani nebol. No. Ja si myslím, že my ako politici by sme nemali vyplakávať nad tým, že doba je zlá, lebo doba je vždycky zlá. Ale mali by sme s tým skúsiť niečo urobiť. Tá doba je zlá preto, že ľudia prestali dôverovať v celej západnej civilizácii v to, čo nazývame systém. Systém globálneho kasinového kapitalizmu, systém tzv. Liberálnej demokracie. Sú znechutení z toho, keď vidia, že po kríze v 2008 sa naliali peniaze miliardy dolárov a eur do bank, banky sa zahojili, ľudia sa majú čoraz horšie. Akú odpoveď im na to ponúkneme? To, čo sa nazýva extrémizmus, to predsa nie je primárnym niečím, čo vzniklo len tak. To vzniklo preto, lebo tí štandardní politici neboli schopní reálne riešiť problémy ľudí. Práve naopak, vytvárali virtuálnu realitu a vysielali v televízii a vo všetkých médiách, že všetko sa zlepšuje. Choďte sa opýtať ľudí, normálnych ľudí, ktorí sa živia svojou prácou, či sa to zlepšilo. Áno, pre tie kozmopolitné elity, ktoré robia v NGOčkách, ktoré robia v nadnárodných inštitúciách, v bankách. Áno, tým sa situácia zlepšila. Ale väčšine ľudí v Európe sa situácia zhoršuje. My sme prvá generácia, myslím tým teraz mňa, berem to ako strednú generáciu, ktorá za 50 rokov od druhej svetovej vojny, naše deti sa asi nebudú mať lepšie, ako sme sa mali my. To doteraz bolo normálne, že my sme sa mali lepšie ako naši rodičia a takto to išlo proste 40 rokov. Akú odpoveď tým ľuďom na to chceme dať? A ja vám hovorím, že ak nechceme, aby reálne problémy týchto ľudí riešili extrémisti, tak ich musíme začať riešiť my. Ale to potom znamená, že niečo musíme zásadne zmeniť. My im nemôžeme hovoriť v televízii, to je presne tá virtuálna realita, že vyriešime 20 rokov, hovoríme vyriešime. Čo vyriešime? Nevyriešili sme jedného Oskara Dobrovodského, ktorý nemôže 8 rokov spávať. Čo vyriešime? Je tu jeden človek, ktorý niečo ukradol, niečo veľké v base? Tak netreba s tým už niečo urobiť. Podľa nás s tým treba niečo urobiť. A ľudia nám vystavujú potom nejaké proste to vysvedčenie vo voľbách. Pán Lina, ja nemôžem za to, že KDH nie je v parlamente. A že my tam sme. Môžete, ja za to nemôžem. Môžete, pán kolega. Ja ste boli za dlhoročný ľudia. Člen KDH, vy tiež môžete, že to tak dopadlo. Viete? Čiže ste sa nezjavili v slovenskej politike včera a zrazu ste zistili, že jak to treba úplne robiť ináč. Ak by ste boli na tepe dňa dlhé roky, tak ste mali na tom tepe Pozrite sa, ja vám poviem jeden taký malý príklad, že ako je možné, že ja, ktorý som proste tak verejne takmer neznáma osobnosť, som získal v týchto voľbách 19 000 preferenčných hlasov a Paľo Hrušovský, dlhoročný predseda KDH a dvojnásobný predseda parlamentu, získal menej preferenčných hlasov ako ja. Ako je to možné? Viete, prečo je to možné? Pretože ľudia sú už znechutení tým, ako to tu funguje. A my hovoríme, zmeňme to radšej, sadnime si, skorigujme to. Zmeňme ten systém tak, aby ľudia uverili, že ešte sú tu ľudia, ktorým sa dá veriť. Lebo potom naozaj budú voliť extrémistov a potom sa nás už nebudú na nič pýtať. Zobuďme sa ešte, kým je čas. Tu nám nepomôže vyplakávanie. My musíme zásadne zmeniť veci. Pán kolega, ja vám poviem tak a myslím, že sa nebudem mýliť. Keby na kandidátke Sme rodina kandidovala Nora Mojsejová, tak má viacej kružkov ako vy. A proste proste takú dobu žijeme. Otázka stojí, že čo s tým? Akože ja naozaj zapasím vnútorne, že čo s tým? Lebo podsúvať sa v kusu nejakým spôsobom, proste byť na, že teda hľadať, že teda lajky ako idú a pola to.
A dá sa aj tak, ja nehovorím, len podľa mňa sa tak nedá riadiť krajina. Ako nedeľa iba raz do týždňa. Hej, že proste naozaj sú aj pondelky ráno, to vedia byť brutálne, hej, že proste po rozhýrenom víkende a treba si niekedy povedať tú pravdu, že nie iba naskakovať na tie vlny, ako... Podľa mňa najdôležitejšie je držať slovo. Držať slovo. Keď raz politik niečo slúbi, mal by to dodržať. Nám sa všetci vysmievali, keď sme hovorili, že za žiadnych okolností nepodporíme vládu Smeru. Všetci o nás písali, vrátane Kotlebovcov, že my sme iba projekt Smeru, aby sme jednoducho im pomohli vládnuť. Dodržali sme slovo. Slúbili sme ľuďom, že budeme presadzovať exekučnú amnestiu, lebo to je reálny problém. Nie tretie záchody pre transgender ľudí. A proste bijeme sa za to už pol roka v parlamente. Čo môžeme reálne urobiť, ako to, že pôjdeme nejakým spôsobom príkladom, že berieme veci vážne, že si z toho a z tých ľudí nerobíme srandu. To je nesympatické, to sa už nemá, to je nemoderné, alebo ja neviem, aké to je. No my to inak robiť nevieme a nechceme. Proste berieme to, čo sme povedali vážne a správame sa podľa toho. Môžete s nami súhlasiť, môžete s nami nesúhlasiť, ale môžete si byť istí, že keď niečo povieme, tak to tak aj urobíme. Inak sa dôvera obnoviť nedá. Iba tak vám môžu ľudia začať veriť a môžu začať veriť, že ten politický systém možno vygeneruje aj niečo dobré. Keď uvidia, že do prčíc aspoň v jednom človeku sme sa nesklamali. Pán Krajniak, ja sa chcem spýtať, že ja mám skôr trošku iný pocit, že problém je niekde inde, že podľa mňa toto nie je problém, že presne to ľudí štve, že sa udeje nejaká kauza, alebo cítia, že je nejaký problém, ktorý je potrebné riešiť. A namiesto toho, aby prišli riešenia, tak prídu tlačovky, príde tlačovka SAS, Smer, rodina, KDH a tak ďalej, kde to všetci odsúdia, ale nikto neponúkne žiadne riešenie. A to je presne o tom, že čo hovoríme, že súčasná politika sa mení ako keby na reality show. Že každý chce už iba odprezentovať seba, ale nikto neodprezentuje to, ako sa dá ten problém riešiť. A to si mýlite veľmi príčinu s následkom. Viete, kedy budete môcť niečo urobiť? Keď ste schopní vyhrať a zvíťaziť v tom pouličnom boxe, do ktorému sa 99% ľudí nechce, pretože je to špinavý boj. A my sme do toho bahna išli a proste mechríme sa tam a bojujeme. Ale všetky tieto veci vieme urobiť až potom, keď vyhráme, keď sa naučíme vyhrávať, keď sa nebudeme iba brániť, keď nebudeme iba vyplakávať, keď budeme vyhrávať. A my sme ukázali, že za 3 mesiace vieme urobiť niečo, čo sa iným nepodarilo, proste neviem, ako dlho. No. KDH bola najtradičnejšia strana, dnes nie je v parlamente. My tam sme. Ukázali sme, že proste asi vieme niečo robiť. A držíme slovo. Čo viacej môžeme urobiť? Snažíme sa presvedčiť čo najviac ľudí. Ja vám garantujem. Ak budeme mať dvojnásobok, ako dnes sme dostali vo voľbách 6,6%, tak to uvidíte, aké sa tu budú diať veci. No len problém v tom, čo vy ste hovorili, je v tých prostriedkoch, nie? Že OK, že dá sa vyhrať, ale otázka je aj to, že ako som vyhral, nie? A to je tiež rovnako dôležité, ako to, že som vyhral, bo vyhral aj Smer. My nikdy neudierame pod pas. Všimnite si, že neudierame pod pas. Neintrigujeme, hovoríme otvorene, čo si myslíme. To je podľa mňa férový prístup. Ideme do toho ringu a keď nám dajú 1, 2, 3, 4, tak proste to k tomu patrí. Ale hovorím aj ja, tuto úplne otvorene, čo si myslím. Hovorím to bez... A viete si urobiť na to názor. Pán Hlina. Vajatavosť. To je to, čo ľudí najviac štve. Vajatavosť slovenskej politiky. Alebo tak skúsim sa spýtať za vás. Máte pocit, že pán Hlina je vajatavý? Mám pocit, že pán Hlina, a teraz vás možno prekvapím, mám pocit, že pán Hlina je pracovitý človek. A ja rešpektujem pracovitých ľudí v tom zmysle, že aj keď sa mu mnohí vysmievali dlhé, dlhé roky, tak sa stále o niečo pokúšal. A ja si napríklad nemyslím, tak ako to mnohí hovoria, že sa mu nemôže podariť to, že by sa KDH vrátilo do parlamentu. Ja si myslím, že sa mu to môže podariť. A ak sa mu to podarí, tak jednoducho to bude vec jeho námahy a práce a všetkého a to mne je sympatické. Pretože keď si niekto niečo s prepáčením, akože povedal by som, poctivo odrobí, tak to je fér, že sa mu to podarí. Pán Hlina nie je môj nepriateľ, ani KDH nie. Ja som nikdy na KDH nenadával. Nikdy som na KDH nenadával. Pred chvíľou ste ho trošku zosmiešnili, nie? Ale nikdy som nenadával na ľudí z KDH a na čokoľvek ďalšie. A ešte chcem povedať... Niečo povedal Pavlovi Hrušovskom, nie? Že ste trošku ho tak zosmiešnili, nie? Že bol... To nie je zosmiešnenie. Že bol dlho pred sedom a zrazu... To nie je zosmiešnenie, to je fakt, to je realita. Proste tá nedôvera ľudí išla až tak ďaleko, že takto to dopadlo. To je zosmiešnenie, to je fakt.
A ešte chcem povedať jednu vec. Mne je na pánovi Hlinovi sympatická jeho húževnatosť. A myslím si, že a bolo by mi stokrát sympatickejšie, keby pán Hlina dostal KDH do parlamentu, než aby sa politika robila takými gaťafalšami a podvodmi a obkecávaním, ako to robil pán Procházka. Ja nemám problém sa pána Hlinu aj zastať, keď na ňoho niekto zaútočí. Pretože si myslím, že to je normálny človek, ktorý sa o niečo pokúša. A ja sa nebudem s ním vstúpiť do ringu. To je férové, ľudia sa rozhodnú. Proste, ten má pravdu, henten má pravdu, kvôli tomu sa nemusíme zabíjať. Ja si myslím, že v politike sú... Ja si nemyslím, že pán Hlina je zlý človek. V politike sú zlí ľudia, to vás ubezpečujem. Ktorí sú tam preto, aby robili zle. Ktorí sú zakomplexovaní. Ktorí robia zle iným ľuďom. V bezpečnostných zložkách tohto štátu sú ľudia, ktorí za úplatu odstíhajú kohokoľvek, aby z toho mali nejaký prospech. To sú svinstva, s ktorými sa musíte boriť. Viete, koľko ja už som mal na seba trestných stíhaní, oznámení, neviem čo a tak ďalej? A to si musíte všetko proste vytrpieť. Pán Hlina nie je môj nepriateľ. Nemusíte ma stavať proti nemu. Ako ja som vás nestával. Pán Hlina, nech sa páči. Myslím, že k čomu vlastne on zareagoval, lebo toľko tém bolo otvorených, že ja to skúsim tak povedať, že na jednom príklade. Bola tu jedna strana, ktorá povedala, že vyrieši cigánov. Oni to tak hovorili, ja to len po nich opakujem, že to vyriešia. Proste len ich treba voliť a oni to všetko teda vyriešia, vybavia a bude dobre. Žiaľ, po tej všetkej frustrácii veľa ľudí tomu uverilo, sú tam, kde sú. A viete, čo robí tá strana? Predkladá zákon o igelitkách. Naozaj, akože to je proste výrazom toho, že jak to dopadlo. Naozaj, teraz som minule som na pumpe platil a v správach bolo, že LSNS predkladá zákon o odpadoch, novelizáciu, aby igelitky, niečo s igelitkami. No moment, ale však oni mali riešiť Rómov, nie? Viete, a to je presne to, že proste naskočím na to, čo ma vyveze a potom riešim úplné hlúposti. Ako ja, pán kolega, je chválihodné, že sa chcete venovať téme exekučnej amnestie, ale prepáčte, ako tej téme sa už niekto dlhodobo venoval, proste tá téma je. Ale dobre, ak pomôžete, všetko sa ráta. To sa všetko ráta, len Dajme tomu tú formu, že nie iba, že vyberem niečo a na to jedno ma vyťahne hore, ale že, neviem, jak to pomenovať, proste mne sa nepáči tá deštrukcia toho politického systému, ktorý proste prechádza a Európa s tým bojuje. Ja si stále myslím, že Slovensko je západoeurópska civilizácia. Že nie je to Byzancia. Nás to láka tá Byzancia sem tam. Proste takéto sa javí, že to by mohlo ako byť cool. Prosím nás, naozaj to nie. My sme západoeurópska civilizácia. Politický systém západoeurópskej civilizácie je postavený na prirodzenej tenzii sociálnych demokratov a konzervatívcov, kresťanských demokratov. Táto prirodzená tvorivá tenzia posúva tú krajinu dopredu. Jeden druhého prizera. Okolo toho môžu lietať zbludile elektróny liberálov, zelených, aj politických úkazov typu, mne to je až ťažko povedať, prepáčte, pán kolega, vy nie ste rodina. Hej, vy ste politologický úkaz, ktorý proste vykradol názov a zneužíva názov rodina. Čiže neviem ani presne, jak vás mám nazvať. Ale ja vám doprajem, že kľudne blúďte ako elektron voľný v nejakej marginálnej úlohe, ale tá krajina, ten svet ide dopredu, keď je to na tej prirodzenej, tvorivej, proste vyváženej tenzii týchto dvoch základných prúdov. My sme túto politologickú mapu zrušili v marci. To je úplne šialené, čo je teraz. Ak nikto nevie, kto tu je, prosím, však to je údajný liberál, ten chodí pomaly v sutane, má už 4 semestre v spiskej kapitule, tu na je nejaká Smerodina, proste to nikto nevie, že čo je tu. Ja by som bol rád, keby sme sa vrátili a skúsili sa zadefinovať. To, čo my robíme, že sa pokúšame definovať. Nie, že pokúšame, my len hovoríme a pripomíname ľuďom, kto sme. My sme konzervatívci, my sme kresťanskí demokrati. Vy ste niečo, len prečo používate v tých vašich súvislostiach tie silné výrazy? To ubližujete aj kresťanstvu, ubližujete aj tej viere. Proste to, ako, v akých konotáciách, ako to spájate, ako to proste... Ja aj keď som vo voľbách, ja som sa tých na predsedu, ja som nevyhral voľby, že som rozdával sväté obrázky. Ja som hovoril, že proste musíme sa zmeniť. Nesmie byť ten trienik, nesmie byť to spájané, že s cirkvou až tak, lebo my ubližujeme tej viere. V politike robíte chyby, to je úplne prirodzené. A keď ich nerobíte, tak aj tak vám každý povie, že robíte. Čiže a keď sa moc úzko prepojíte s tým kresťanstvom, s tou vierou, tak ubližujete tej viere. Preboha, tak verím, že to nikto nechce.
Prečo u vás, a my ešte aký taký proste nejaký, nechcem povedať, že C-čko k tomu máme nejaký copyright, ale nejaké historické súvislosti, ale ako môže v nejakom takom politickom patvare, ako je toto, proste zaznievať slova kresťanstva, my, naozaj, to, na, ak je zmyslom dnešnej debaty aspoň niečo, tak vás chcem poprosiť, podľa mňa, to by som mohol, že vážme slova, hej, že naozaj, však poďte, dajme tomu, keď možno, ja neviem, možno by to stalo za úvahu, že chcete robiť konzistentnú, plnohodnotnú politiku, tak nájdete si konzervatívcich kresťanských demokratov, ale nie v tom vašom politologickom zoskupení, ktorom ste, nepoužívajte kresťanstvo, ubližujete tomu kresťanstvu. Vo vašom prípade som ochotný a chcem veriť tomu, že to nechcete. Ale naozaj to riskujete. Však dostávate to kresťanstvo, tú vieru do súvislosti, to nikto si nevedel ani niekedy predstaviť, že jak môže vôbec zaznieť v takých súvislostiach, ako vy používate? No, pozrite sa, ja sa držím toho, čo som ako v tom čase ešte mladý človek počul v Petržalke v roku 2003 od pápeža Jana Pavla II. Nikdy sa nehanbíte za evanjelium. A ja to beriem vážne. Nikdy sa nehanbím za to, že som kresťan a jednoducho držím sa Matúš 10.32. Kto sa ku mne prizná pred ľuďmi, k tomu sa ja priznám pred svojim otcom, ktorý je na nebesiach. Ak som chlap, tak sa nehanbím za to, čím som. Ja sa na nikoho nehrám. Hovorím otvorene svoje názory. A teraz vám politologicky chcem povedať, pán Hlina, že sa podľa mňa veľmi milíte v jednej veci. Ten deliaci spor u nás a v západnej Európe, aj v Spojených štátoch amerických, už dávno nie je medzi nejakými konzervatívcami a sociálnymi demokratmi. My tu máme na jednej strane jednu barbarskú civilizáciu, ktorá sa snaží nahradiť tú našu tradičnú kresťanskú. A to je, ja to nazývam, že to sú takí liberálni neomarxisti. A práve na druhej strane sú tí konzervatívci a sociálne orientovaní ľudia, ktorí ale rešpektujú, že sme na niečom vyrastli. Ešte raz, je základná politologická definícia. Západná civilizácia bola silná preto, a preto sme boli najsilnejšou civilizáciou. Preto sme poskytovali a poskytujeme najlepšiu trojkombináciu slobody, bezpečnosti a dôstojnej životnej úrovne, pretože sme postavení na troch pilieroch. Židovsko-kresťanská etika, grécka demokracia, rímske právo. A my tu máme v Európe proste týchto liberálnych euromarxistov, ktorí sa snažia ten jeden základ odpíliť. Ale tá stolička, keď by bola iba na tých dvoch, tak sa vykýváva, tak ako sa vykýváva naša civilizácia. Sme slabí, nemáme žiadny vnútorný základ, nemáme niečo, za čo by sme sa boli ochotní obetovať. Veď nikto z nás nedokáže bojovať sám za seba v zmysle, že ja sa obetujem sám pre seba. Vždy sa obetujeme pre niekoho iného. Preto, čo nás prevyšuje. Či pre svojich rodičov, ktorých doopatrujeme. Pre svoje deti. Pre svojho priateľa, keď potrebuje pomoc. A táto civilizácia vznikla na obeti. My sme nevznikli ako moslimovia dobíjaním, že Mohamed zdvihol meč a teraz dobil polku sveta. Táto civilizácia vznikla na obeti. Zakladateľ našej civilizácie sa obetoval. Pokiaľ si toto neuvedomíme, že to je našou súčasťou, aj tých, ktorí si to dnes neuvedomujú, tak sa nepohneme ďalej, lebo skončíme. Tie silnejšie civilizácie, ktoré ten vnútorný základ majú, a islamská ho má, pravoslavná ruská ho má, tak jednoducho nás takto rozpuče. A ja chcem zachrániť Západ. Ja chcem, aby Slovensko splnilo svoje poslanie, tak ako to o ňom povedal Jan Pavol II. Slovensko má osobitnú úlohu v dejinách Európy 3. tisícročia. Dobre si to uvedomte. Ste povolaní poskytnúť Európe svoju silu živých generácií a vieru v Boha. Slovensko je good idea, ale ak chceme plniť nejakú rolu v Európe, tak by sme si mali uvedomovať, že nás tvorí aj God idea. Nemali by sme na to zabúdať, na čom je táto civilizácia postavená. Môžem, prosím vás pekne, lebo my sme tu ako teda aj politici, niektorí teda profesionálni, niektorí popri zamestnaní, máme pocit, že by sme to dokázali riadiť, chceme riadiť, ponúkame nejaké riešenia, hovoríme, že máme nejaké mechanizmy, rešpektujeme parlamentnú demokraciu. Toto, čo všetko hovoríte, sa dá z veľkej miery podpísať, len prosím vás pekne, KDH, si sa to nedostalo do stanov na prvýkrát, je veľký predpoklad, že na druhýkrát to tam dáme, ale máme prijaté uznesenie, že KDH bude chrániť kresťanstvo ako civilizačný základ Európy, ako náboženstvo lásky k bližnemu.
prosím vás, Sme rodina, alebo to vaše zoskupenie by vedelo prijať takéto uznesenie, alebo dať si do stanov takéto niečo? Lebo viete, to je presne to, že jedna vec je tu prísť a viete plus minus, aké auditorium, tak teda nabehnem na to. Áno, vieme to dať do stanov. Viete to dať do stanov? Áno, vieme to dať do stanov. Druhé máme, že budeme chrániť život od jeho počiatku až do dôstojného konca. Toto nevieme dať do stanov, pretože pri vzniku našej strany, a to vám hovorím úprimne, sme sa dohodli, že v tomto bude u nás voľné hlasovanie. To znamená, že každý bude hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia. Tak potom, tak ako je to v republikánskej strane v Spojených štátoch, tak ako je to v CSU, tak ako je to inde. Ale vieme dať do stanov, že sme a považujeme manželstvo muža a ženy za posvetné a za niečo, čo treba chrániť. Vieme dať do stanov to, že odmietame akúkoľvek gender ideológiu. Vieme dať do stanov to, že chceme, pán aby kolega, slovenská ja štátna suverenita bola otázku zachovaná a bruselské liberálne zákony nemali prevahu nad tým, čo chceme mať my na Slovensku. To vieme dať do stanov. Ja som sa snažil. Dobre, čiže toto neviete dať do stanov. To je pre nás kresťanských demokratov akože veľmi poctivé a dôležité a proste nevyhnutné. To hodnotová záležitosť, čiže vy to neviete. Hej. Tak potom ja to viem, pomenujte ľuďom, viete, že kto vlastne ste z pohľadu politickej síly. Lebo vy ste pán Krajniak, ktorý má nejaký nositeľ názoru, ale vy ste proste politická sila, ktorá má nejaké hodnotové vybavenie. Tak povedzte, aké je vaše hodnotové vybavenie, lebo ja žasnem nad tým. Tu nám máte nejaký klub, kde dve tretiny nejdu na gay pride, jedna tretina ide na gay pride. No tak ja neviem, to podľa mňa príde schizofrenické. Akože to sú, čiže niečo si tam viete dať. A to nehovoríte o nás, že? Nie, to nehovorím o vás. No, no. Ale u vás by to bolo podľa mňa to isté. Nie, ale, nie, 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 nie. No, jak nehoršie. U nás by to ale bolo absolútne jednotné. Absolútne jednotné. Ale absolútne odmietame ľuďom, gay pride ľuďom, nepýtajte LGBT si, aktivity. Pán kolega, nepýtajte si od ľudí bianko šeky. Že zvolte nás, my to všetko vieme, my vám vieme vám povedať, čo vy chcete. Proste nechajte ma aspoň do polovice, vypíšte ten šek, že čo vlastne budete presadzovať. Nech majú ľudia jasno v tom, že koho vlastne volia a že za čo tí ľudia zahlasujú, za čo nezahlasujú. Zjednodušme ten život, keď už sa nechceme rozprávať o programe. Mňa mrzí tu, že nikoho netrápi program. Neviem, či bude, ale však to nebolo ani zmyslom dnešnej debaty o programe rozprávať. Ale tu ľuďom, ako keby nepotrebovali program, však má pekný šál, rozprávať vie a dá mu ten hlas a na čo program? Hej? Na čo program? To sú veľmi nebezpečné fenomény. Divákov, tak aspoň o mieru kritičnosti je dôležité povedať, že nech tí ľudia aspoň prvé hlavy čítajú tých jednotlivých strán. Že kto to je, alebo čo to je. Aby sme sa náhodou my nedostali do toho, že volíme údajných kresťanských demokratov, volíme niekoho, kto má kresťanstva plné ústa od rána do večera a zrazu zistíte, že to je úplne šialenstvo, že to už ani moslimovia nerobia, lebo im sa to zdá nepraktické. Čiže to sú naozaj veci, že, s ktorými by bolo treba, ľudia si zaslúžia mať v niektorých veciach jasno. Ako podľa mňa je to poctivé voči tým ľuďom. No, myslím si, že je férové, ak niekto hovorí o svojich predstavách o tom, čo chce robiť. A zdá sa mi, no, nepoužijem žiadne pejoratívne slovo, pán Lina, vy kadrujete tých, hentam tých, hodnotíte, vyplakávate, aké je to zlé. Ja vám hovorím o tom, aké sú naše predstavy o tom, čo chceme robiť. A ľudia nech si vyberú, veď ich nenúťme. Vy nie ste svätý inkvizítor. Viete, mne sa zdá tak trápne, že vy ste na mňa zaútočili, že som konvertita. To ideme takéto veci ako v politike riešiť? Vy máte nejaký proste cejch cirkevný na to, aby ste riešili, či ja som dobrý kresťan, alebo nie som dobrý kresťan? Či ten je taký človek, alebo hen taký človek? Veď takto sa nikam nedostaneme. Ja na vás neútočím, držím vám palce, nech sa vám darí. A myslím to úprimne, pretože iba ak budeme normálne, aspoň my tu v takejto spoločnosti sa baviť a súťažiť o nejaké idei a o nejaké predstavy, tak sa ľudia budú môcť rozhodnúť. No ale keď na mňa budete neustále útočiť, no tak ako potom budeme niekedy v budúcnosti spolupracovať? Otázka stojí, že či chceme spolupracovať. Pán kolega, nemôžete spolupracovať s každým. Viete, to sa nedá, lebo potom popriete sám seba. Akože naozaj, keď človek, a v našom veku už proste niektorý človek už nie je odkazaný, proste len kvôli tomu, aby tam bol, poprieť sám seba. Čiže nepreceňujte v tom, že kto je akú cenu ochotný dať za to, aby s vami mal tú čest spolupracovať. A k tomu, čo bolo povedané, asi ľudia nevedia, že zautočil, nezautočil. Ja som pomenoval niektoré skutočnosti na základe toho, čo ste vy zverejnili. No to bolo, no dobre, budem opatrný, bol to prazvláštny text. Ja som si dovolil na to zareagovať a ja vám to poviem tak, ako to aj ja cítim, skúšam to povedať krátko. Ako niekedy je múdrosť ukrytá v krátkých slovách a v rýchlych vetách.
A áno, mne okrem iného povedali ľudia, že daj pozor na konvertitov, niekedy môžu byť nebezpeční, niektorí. Viete, čiže ja som posledný, kto by generalizoval. Ale niekedy naozaj je problém, keď niekto proste nájde vieru a on ju proste nájde a potom má pocit, že musí všetko dobehnúť, čo proste doteraz nerobil a častokrát to hraničí s fanatizmom. Ja si dovolím tvrdiť, že možno ľudia, ktorí proste tú vieru držia kontinuálne, sú možno vyrovnanejší s tou vierou. Ja vám poviem otvorene, ja mám trošku problém proste s takým fanatickým prežívaním viery a proste, že nevypnem sa proste oči stĺpok, pohľad do neba, ruky hore a hrdelný hlas, kresťanstvo, že to sú nebezpečné veci. A častokrát, áno, pán kolega, ten váš text bol prazvláštnou zbierkou niečo, z čoho šla hrôza. Dobre, tu na vás zastavím. Pán Hlina, čítal som aj ten váš text a podľa mňa bol tiež prazvláštny. Tiež z neho trošku šla hrôza. V tomto súhlasím s pánom Krajňákom. A aby som to premostil aj k našej téme, aby sme sa možno trošku viac k nej vrátili, že to je, že na začiatku presne, keď som hovoril, tak som hovoril o nejakých prílišných zovšeobecneniach, ktoré môžu druhých ľudí urážať. Že toto je tiež proste jeden z tých fenoménov, ktorým môžeme pomenovať to, že politika sa mení na tú reality show. A teraz, že dôsledok toho je, že politikov, ktorí takto vystupujú, ľudia označujú za tých, ktorí nie sú schopní vytvoriť vládu. Že aj teraz, keď máme vládu Smeru, o ktorej sme sa aj včera sme sa zhodli, myslím, že aj dnes, keby sme tu dali hlasovať, tak drvivá väčšina ľudí, ktorí tu sedia, by prehlasili, že je to katastrofálna vláda, že je to veľmi zlé a že radi by tam videli niekoho iného, ale potom nevidia, že koho. A dôsledkom toho je presne to, že politici zovšeobecňujú, že možno pri tom, že sa snažia dosiahnuť víťazstvo, nehľadia na to, aké sú prostriedky. Vidíte aj vy tento problém a chcete s ním niečo robiť, aby vás ľudia zase začali vidieť tak, že vy ste tie štátotvorné strany, tí štátotvorní politici? Lebo napríklad takto sa voľby vyhrať nedajú. Ale týka sa to aj vás, pán Hlina, lebo tiež viaceré... z problémov, o ktorých som hovoril aj na začiatku a minimálne tu na to, ukazuje to zovšeobecnenie, ktoré ste použili aj na pána Krajňáka, že tiež proste do toho aj tých Rómov, ktorých ste spomínali a LSNS, tak tiež tento váš status bol taký, povedal by som, prazvláštny. Ako ste ho. Však si pozrite, aké máte reakcie na ňo. Ja si myslím, že najdôležitejšie je, aby ľudia uverili, že to myslíte vážne, to, čo rozprávate. A my sa snažíme úplne pravdivo a férovo pomenovať, že v čom vidíme najväčší problém. Teraz vám že podľa mňa, že u vás je presne toto problém, že vám to ľudia veria. Že keď Boris Kollár povie, že to sú smradľaví šmejdi, neviem kto, tí štandardní politici, problém je, že ľudia vám to veria a presne preto vám to nedajú. Ja vám to verím, preto vám to nedám. Nikdy ten môj hlas. Ale pozrite sa, nie sme zlatý peniaz, aby nás mali radi všetci. No, každopádne... Pokiaľ tu ešte budú demokratické voľby, tak sa budeme uchádzať o dôveru všetkých ľudí a budeme sa ich snažiť presvedčiť, že, a toto považujem za najdôležitejšie. Viete, prečo vyhral Trump? Nie preto, že je taký alebo onaký, že má proste účes alebo niečo. Pretože pomenoval presne, čo je ten problém doby. Čo je ten základný problém doby. A základný problém doby je, podľa nás, že tie liberálne elity, ktoré vládnu finančnému sektoru, vládnu ideologicky v Európe a v Spojených štátoch, sa takto medzi sebou menili bez toho, aby ľudia videli v tých voľbách, to je jedno, či je tam SPD alebo CDU, či tam boli republikáni alebo demokrati, ľudia nevideli absolútne žiadnu zmenu a absolútne žiaden posun. Toto je hlavný problém spoločnosti. Že väčšina spoločnosti jednoducho sa cíti byť proste vylúčená. Ale... Necíti sa byť súčasťou toho spoločného, byť pri tom stole. Keď sa niečo vyprodukuje, tak prirodzene v tom štáte, alebo proste v tej Európe, tak prirodzene tí ľudia chcú mať na tom nejaký podiel. A oni vidia, že majú čoraz menší a menší podiel. No ale váš problém je, že oni vo vás nevidia tú alternatívu. Tým sa chcem vrátiť k tej otázke, ktorú som položil, že proste vo vás ľudia nevidia tú alternatívu. Oni áno, chcú, aby niekto pomenoval ten problém. A nechcú, aby nehovorte, to ľudia pomenovali. Ľudia v nás nevidia alternatívu. Vy v nás nevidíte alternatívu. Ale zatiaľ stále v nás ľudia, aspoň minimálne dodnes, vidia trochu väčšiu alternatívu ako u niektorých iných. Áno, ale musím ešte predtým, že vám dám slovo, že ale zase
6,6% zase nie je až tak veľa, že si zoberte, že viac ľudí potom vidí alternatívu v ľudovej strane naše Slovensko. No, to je problém. No, to je problém. No, existuje taká kniha Kennedy, J.F. Kennedy to napísal. Udajne to nenapísal, ale tak prisudzuje sa jemu, že portréty odvahy. Že naozaj proste niekedy politik urobí rozhodnutie, na ktoré nezozbiera 1000 lajkov. Čiže pán kolega aj pre vás, dobrom, hej, že keď som sa ja mal zaoberať proste k tomu, ako komentuje moje Facebooky, tak ho vypnem. A viete, ak si chcete zničiť Facebook, tak dajte status, ktorý je kritický k Saske, k Sme rodina, že mi to ťažko ide z úst, teda k tomuto útvaru a k LSNS. Dajte si nejaký status, ktorý bude kritický voči tým a vám garantujem, že proste si zničíte Facebook. A teraz čo, neurobíte to? Ja to urobím. Ja si ho vedome a dlhodobo kontinuálne ničím tým, že áno, ja si dovolím byť kritický. Ja vám garantujem, že som dosť chytrý na to, že keby som si chcel vyviezť môj Facebook, tak si ho vyveziem. Presne viem, na čom by som si ho vyviezol. Presne viem na urobiť videjko, imigranti, cigáni, presne viem. Nebojte sa. To, keby som ani by mi to prieskumy neplatili, agentúry, že čo je téma, že kde je vlastne to kritickú masu ľudí, ktorí proste trápia tí kompfajteri, ktorí proste sú na tých Facebookov, že vás vyvezú, že vám urobia tú vlnu. Presne viem. Ale ja na tú vlnu nepôjdem, vážený. Pán kolega, nepôjdem. Čiže prepáčte. Ja si dám kriticky Igelitkovi, že áno, podľa mňa niektoré strany sú smiešné, sú patvary a dám si to napriek tomu, že možno aj vy budete mať s tým problém. Ale k tej vašej otázke. Sila Smeru, 30% sily Smeru je v tom, že ľudia nevidia alternatívu a to je úplná prirodzenosť, že ľudia, keď nevidia alternatívu, tak sa držia toho, čo je. Lebo to plus minus predstavuje proste nejakú istotu. To je taký volič, ktorý proste sa vás drží, lebo nič iné nemá. Ako náhle by existovala alternatíva, ktorej by sa dalo uveriť, že by mohla byť alternatívou, tých 30% na druhý deň, obrazne hovorím, na druhý deň je preč. A ja sa tým ľuďom nečudujem. Áno, v súčasnosti na Slovensku neexistuje alternatíva. Prosím vás, kto? Ešte mi povedzte, že kto? My sme alternatíva. My veríme, že my sme tá alternatíva. A o to sa usilujeme, veď inak by sme v politike neboli. Ak nemáte ani to sebavedomie byť tou alternatívou a nehanbiť sa to povedať. Aj keď viete, že nám sa smiali pred rokom, že budeme jak Mojsejova, to, čo ste spomenuli. Už sa nám dnes nesmejú. Uvidíme, kde budeme o rok. Možno sa nám bude dariť, možno nie, ale aspoň o to zabojujeme. Aspoň to pomenujeme, že takto to ísť ďalej nemôže. Vyplakávanie nám nikomu nepomôže. Ukazovať na tých druhých, akí sú zlí. My neukazujeme na nikoho, akí sú zlí, čo sa týka politikov. My robíme našu vec a presadzujeme naše veci. Ako inak to chcete urobiť? Zneužívate slova, proste to je problém. Ako nič, veď robte, veď demokracia je fantastická, robte, hej, to je úplne, píšte Facebooky, točte videjka, to je úplne v poriadku, len prosím vás, naozaj opatrne s niektorými hodnotami. Naozaj kresťanstvo, proste niekto našiel Boha neskôr, niekto s ním žil, aj či bol komunizmus, alebo nebol. Viete, že naozaj to ja takých poznám, čo po revolúcii v prvých radoch v kostole a predtým ma tá učiteľka šticovala, že som chodil na náboženstvo. Proste, ale naozaj niekto má k tomu hlbokú prirodzenú v génoch proste tú úctu k tomu, preto sa cíti vystrašený z toho, že kto všetko tu operuje s tými silnými výrazmi. A zistil, že to je, áno, že sa dá na tom vyviesť. Že proste veľa ľudí im to zvoní v uchu, že to rezonuje, no tak daj. Viete, Pálina, že ja to skúsim povedať ešte raz, lebo ešte raz vám to poviem. Pápež Jan Pavol II. Povedal, že západná Európa žije postidentitnú dobu. Nevie, kým je. Jediný, kto ju môže zachrániť, je stredná Európa. Pápež Jan Pavol II. Povedal, že Európa buď bude kresťanská, alebo nebude. A keď niekto zastáva tento názor, vy ho idete poučovať z toho, že aký je nezrelý kresťan alebo niečo? Veď my robíme politiku. To je politická vízia, či táto civilizácia má stať na nejakých osvietenských pseudohodnotách, alebo či má táto civilizácia stať na tých troch pilieroch, ktorý som hovoril. To je politická otázka, nie náboženská. Pán Krajniak, že vy ste tu aj povedali, že vlastne, že ide aj o to, aby politik držal slovo a že mne sa pri vás dá, že vy OK, držíte to slovo, ale že keby, že jedno sú slova, druhé sú skutky, nie? Že proste, že keď hovoríte o tom kresťanstve a zároveň tam ste s človekom, ktorý má, ja neviem, koľko už ani deti, ani manželiek, či to nie sú vlastne ani manželky, tak proste to sa bije, nie? Že Jan Pavel II, keď toto hovoril, tak asi to tak nemyslel, nie? Chudák, keby čo vedel, čo sa dožije, tak ako... No myslím tým... Čo si to dovolujete?
Pán moderátor, no, ja si čo myslím, si to dovolujete? No, vy si dovolíte kádrovať ľudí jedného po druhom. Keby mal Boris Kollár aj 30 detí a bol by ochotný podporiť to, v čomu veríme, však to je snaď plus, to nie je minus. To je plus. To snáď, keď niekto podporí našu predstavu o svete, tak to je spojenec. To nie je nepriateľ, na ktorého kýdam viac, ako na tých liberálov, ktorí chcú našu predstavu o svete rozbiť. Veď to je problém, to, čo robíte. Pán kolega, tento relativizmus... My máme nielen liberálnu politickú korektnosť, ale aj katolickú politickú korektnosť. Nemôže sa tu o niečom slobodne hovoriť? Prečo by sa nemohlo? Veď pre Boha živého našu civilizáciu postavili napravení hriešníci. Nie svetci, napravení hriešníci. Pán kolega, budeme sa pozerať na tých ľudí, že nielen tí svätí a vyvolení sa môžu k niečomu vyjadriť, ale budeme sa dívať, či niekto urobí niečo dobré alebo zlé. Môžem zareagovať? Ja mám v jednom priestore obraz zblúdilej ovce. Áno, je pravda, to je biblický príbeh. Zblúdil si, syn môj, poď, prichýlim ťa. Ale kráľa z teba, tam sa nepíše, že urobím z teba kráľa. Prosím vás, to, čo ste povedali, že môže mať aj 30 detí. Viete, ako trpí dieťa, keď nemá otca? Ja som vyrastal bez otca. Viete, ako trpí dieťa, keď nemá otca? Čiže čo bude? Môže mať aj 30 detí. S 30 ženami. Proste to je rodina? Pozor, ako, čo to je za vôbec, že môže mať, však sa stará o ne. To je proste, ja neviem, tá prirodzenosť, tá kresťa, keby Ján Pavol II počul, čo vy tu rozprávate, tak možno teraz sa v tej krypte otočí, a to sa nepreceňujme. Ján Pavol II toho povedal strašne veľa, ja viem, čo povedal. Ja keď som videl v Krakove, v tom sanktuáriu a uproti to nebujčeše, to je silné, to je silné. Proste vás nezneužívajme, nevykradajme obsah slov a nepoužívajme to na legitimizáciu niečoho takého zvráteného, prosím vás. Vy nie ste schopní zopakovať ani to, že Európa bude buď kresťanská, alebo nebude? Ale ja s tým nemám, pán kolega, najmenší problém. Tak prečo to vyčítate mne? Pán kolega, ja vám niečo poviem. 18 rokov na obchodnej ulici v jednej reštaurácii visí hlinka. 18 rokov. Viete, čo som si užil kvôli tomu hlinkovi? Je tam. Mňa nepresviečajte, pán kolega. Ja som sa nestal kresťanom včera, že som si spomenul, že sa mi to hodí. Pán kolega, vy hovoríte o stĺpoch. Ja vám poviem, v jednom priestore v Bratislave sú 3 dubové stĺpy. Na Plaveckom hrade, keď búrali, keď vytínali duby, tak ja som tie duby dal doviesť do Bratislavy. Ručne ich sekali chlapi z Lendaku. Doteraz sú tam, majú 12 alebo 13 rokov, sú tam obrovské dubové stĺpy a na nich sú medené tabulky. Jeruzalém, Rím, Atény. Ja tiež verím tomu, ale ja to nezneužijam, ja to vnútorne žijem. Teraz sa to možno hodí, vám sa to hodí, máte to naučené, opakujete to. Ja len chcem poprosiť, že naozaj... Ja neviem, jak to ešte ináč povedať, ale ako, môže mať aj 30 detí. No, dobre, prepáčte, ja, ako, ja by som toto ukončil. Ale my nie sme oficium Svetej katolíckej cirkvi. My sme politici, ktorí presadzujeme verejné názory. A myslím si, že našou snahou má byť osloviť čo najviac ľudí a presvedčiť. Za každú cenu? Za akú cenu? Veď ja ich nenútim. Ja nikoho nenútim. Ja slobodne hovorím a ľudia sa rozhodnú. Ale vy jednoducho sa správate ako kadrovák. Ten môže, ten nemôže. Nie... Ja sa snažím osloviť každého človeka. Pán Krajniak, snažím sa osloviť každého človeka a nekadrujem ho, či je taký alebo ona. Ale však pri Borisovi Kollárovi asi trošku platí aj to, nie, že čo nám vadí aj pri Marianovi Kotlebovi, že vlastne že jedno hovorí a druhé akoby, že žije. Že ja som úplne v pohode s Borisom Kollárom, nech má aj toľko detí, aj toľko manželiek, ale nech potom príde okamih, kedy on povie, že áno, uznávam, toto bola chyba a ja sa nemôžem prehlasovať za kresťanského politika, keď žijem takýmto štýlom. Viete čo, on sa neprehlasuje za kresťanského politika. On hovorí, že nikomu nevnúcuje svoj životný štýl a myslí si, že táto civilizácia je postavená na kresťanskom základe a ten treba chrániť. On sa nehrá na kresťanského politika. On to nikdy nepovedal. Nikdy sa na to nehral. Ale vaša strana sa takto štýlizuje, nie? Ja hovorím svoje predstavy a naše predstavy o tom, veď rozlišujte predsa nejakú civilizačnú identitu a to, či je niekto veriaci veľmi vlažne tak, alebo onak, to je druhá vec. Ale my tu hovoríme o tom, že Európa, máte iba dve predstavy, ako bude fungovať. Jedna je liberálna, kozmopolitná, svetoobčianska, druhá je národná, kresťanská, založená na nejakej identite, ktorú tu máme. A vy sa musíte rozhodnúť, že či to bude fungovať tak, alebo hentak. A ja som rád, keď čím ďalej viacej ľudí, aj takých, ktorí osobne nechodia do kostola, si uvedomujú, že my tu nemáme mešity na Slovensku alebo chrámy rozumu, konzumu a neviem čo. My tu máme na Slovensku kostoly. To naši otcovia vybudovali. A čo je na tom zle, keď sa toho niekto zastane? Ja som rád. Čím viac ľudí sa toho zastane, tým lepšie. Pán Hlina, krátko a potom už položím.
Neraz taký prognostik, a mám pocit, že ste sa to asi k tomu prieskumu dostali aj vy, že existujú také úvahy stratégov, prognostikov, že čo môže nastať aký fenomén v Európe, že vlastne teraz bolo kresťanstvo silne atakované proste tým sekulárnym svetom, až programovo. Hej, každý, kto šiel okolo, si do kresťanstva kopol, najviac chutilo ku katolíkom. Hej, že proste vytknúť každú chybu, urobiť s ňou obrovskú, čo najväčšiu. A teraz títo prognostici vyhodnocujú, že by mohlo dôjsť zaujímavému fenoménu, že tým, že čo sa deje vo svete, proste utečenci, džihad, režu hlavy a neviem čo, že by mohlo dôjsť takému omilosteniu kresťanstva, že by mohlo dôjsť až k renesancii kresťanstva. To znamená toho, že si tu ľudia povedali, no moment, ale vážené, však to kresťanstvo prísne za to nie je až také zlé. Že to kresťanstvo je vlastne super. Lenže viete, že niekto tú štafetu niesol dlhé roky, niekto za ňu píkal, niekto proste priniesol za ňu obetu, či komunisti, nekomunisti. A niekto to zrazu zistil, možno sa k výsledkom týchto prognostikov dostal a zistil, počúvaj, chlapči, udrime teraz na túto vlnu, lebo tá nás vyvezie. Ako, ja nechcem hovoriť, že to tak je, ale niekedy mi to tak pripadá, lebo naozaj, že poskytnúť konzistentný obraz proste konzervatívca, kresťanského demokrata, či prší, alebo svieti slnko, v pondelok, v nedelu. Proste to si tí ľudia zaslúžia a tá viera si to zaslúži, to kresťanstvo si to zaslúži, proste mať proste jasný picture, akože silnú, a nie že takúto vajatavú, že síce tak, ale predseda je síce iné, ale on teda, on proti kresťanom nič nemá a aj dá aj do zvončeka, keby ho pýtali. Toto je náš úplne odlišný pohľad na svet. Ja, keď sa mi niekoho podarí získať pre nejakú predstavu, ktorú považujem za dobrú, a vidím, že minimálne je ochotný počúvať a proste argumentuje, diskutuje o tom, tak ja som rád. Ja som rád, lebo vidím, že môže mať spojenca, že môže mať priateľa v tom politickom zápase. Ja vidím, že vy nerobíte nič iné, iba upozorňujete, že my sme tí praví, oni nie sú tí praví, oni sú falošní. Veď by ste mali byť rád, že je tu nejaký spojenec, ktorý minimálne 90% tých vecí, ktorých veríte vy, zdieľa. A vy ukazujete na týchto, to nie sú dobrí. Ale tak sa nikam nedostaneme. Tak sa nikam nedostaneme. Podľa mňa je férové hovoriť o tom, čo si človek myslí a získavať preto podporu. A nie ohovárať tí ostatní, on je taký, on není pravý, on není úplne pravý a ten není už vôbec úplne pravý. Veď ak chceme v tomto štáte niečo ovplyvniť, musíme získať 50%. Vy si myslíte, že 50% ľudí v tomto štáte chodí každý týždeň do kostola na spoveď? Ale ja vám garantujem, že 50% ľudí v tomto štáte sa dá osloviť v tom zmysle, že sú presvedčení, že tu nemá byť ani ateistická civilizácia, ani moslimská, ani iná. Pretože vedia, že ich dedovia a otcovia tu niečo vybudovali a k niečomu patrili. Tak sa snažme osloviť tých 50% ľudí. A nie ukazovať na tých druhých vedľa, že viete čo, to oni nie sú tí praví, my sme tí praví. Tak sa nikam nedostaneme. Ja si myslím, že poďme za svojím, presadzujme svoje veci, ale neohovárajme tých okolo. To je také, no, čiastočne slovenské. Prosím vás, dovolte mi poslednú otázku. Už iba zareagujem krátko na to, čo vy ste povedali, že podľa mňa ani 50% sa nedá osloviť s takýmto, takto, ako to robíte vy, povedzme to takto. No, to ja vám taký, neberiem váš názor. No, dobre. Posledná moja otázka je, že... Vy ste ako keby dva opačné príbehy, že pán Hlina, začnem vami, pán Hlina, vy ste išli jak keby viac od tej reality show ku tej viac serióznosti, že prvé asi, čo si vás pamätám, je, že ste krádli vlajku SNS. Vieme o tom, že ste vozili tank Vasilovi Birakovi pred vilu, proste ďalšie veci, ale taktiež napríklad možno aj, že ste takmer vyprovokovali fyzický, čo to bol, útok bytku v Národnej rade a tak ďalej. A teraz o sebe hovoríte, že už, že síce vás ešte svrbia ruky, ale už toto robiť nechcete. Prečo? No, poďte sa... Niekedy máte, to je umenie možného, robíte s tým, čo máte. Máte možnosti určité a podľa tých možností. Môžete teda sedieť v krčme, vypiť 4 piva a potom sa s vás stane hrdina na Slovensku. Tých krčmových máme strašne veľa. Toto nie je môj systém. Čiže, ak hovoríte, ja som neukradol, ja som ukoristil vlajku, to je rozdiel. Pardon. Ej, to je veľký rozdiel, lebo ja nepotrebujem kradnúť vlajky, ej, proste tam šlo o symbol. Ej. A to je veľmi dôležité. Súhlas. A to bolo v rámci tých možností, ktoré som mal. A druhá vec, pán kolega, ja keď som bol v parlamente, ja som robil presne to, čo sa čakalo od poslanca parlamentu.
Ja keď som, proste mi začali ľudia písať, že čo sa deje tým ľuďom, ktorí proste sú konfrontovaní s tými úžerníkmi, nebankovkami, exekutorným štátom, presne to, čo som mal. Navrhol som zmenu zákona, odprezentoval som mu za tým ambónom, pekne som povedal do prázdnej sály, že tu trpia ľudia, 10 tisíce ľudí, nikto si to nevšimal. Ale tak... Zo 100 ľudí by 99 rezignovalo. Zo 100 ľudí by 99 rezignovalo. Ja som nerezignoval. Ja som nerezignoval, ale išiel som presne v tej postupnosti, ako som mal. Ja som do parlamentu ináč ako v obleku neprišiel. Ináč ako v obleku som do parlamentu neprišiel. Môžete si to skontrolovať. Ja som proste urobil presne to, čo som mal. Mal som dobre spracovaný návrh zákona, odprezentoval som ho a nič. Nič. Tak čo som urobil? Tak som muroval. A viete, a to je to presne, že... A nič. Nie nič, pán kolega. Murovanie pomohlo 10 tisícom ľuďom na Slovensku. Murovanie pomohlo 10 tisícom ľudí na Slovensku. Celá tá cesta bola vytrvalá, konzistentná a na konci bol výsledok. Bol to doťuk, bolo murovanie, nebolo to a nič. 10 tisíce ľudí, to, že ste vy na to naskočili, že aj vy ste cítili v tom politický potenciál, je druhá vec, to si riešte. Ale my sme to robili poctivo, my sme to cítili, nám tí ľudia volali, my sme to aj tu s kolegom robili, naozaj tak, jak sme to mali. Proste tá poctivosť, tá autenticita, to presvedčenie od nás je radovo silnejšie, ako keď si niektorí ľudia od vás zrazu spomenú, ako niekto trpí pod úžerníkmi a na druhý deň alebo týždeň pred ním sedeli v tých najdrahších baroch v Bratislave s nimi a pili Dom Perignona. Tak potom prosím vás, s tou poctivosťou by sme to vedeli o tom dlho rozprávať, že kto to cíti, že to tak je a kto sa toto len potrebuje, že jo, to je silné, daj. Na tom ja získame. Vás nepotrebujem napadať. Nie, preto, aby som áno, pán Hlina, trochu ste utiekli od mojej otázky. Že moja otázka bola, lebo však aj sám ste to hovorili, nie? Že stávam sa predsedom KDH, že chcem byť už trochu iný politik. Že už proste chcete byť taký seriózne. Sám ste to hovorili. Sám ste to... Akože ja povedal, že... Necitujem vás, parafrázujem vás. Akože, neviem, no, dúfam, že to takto chápu aj viacerí ľudia, ktorí tu sedia. A teraz moja otázka je, že prečo? Že či ste to nejak vyhodnotili? Že to... Ale ja mám za sebou, ja mám plnohodnotný príbeh toho, že som robil to, čo som mal. Keď ste proste začínate nejako a potom sa v určitom vývojovom štádiu sa to začakáva, že to robíte ináč. Ale my napríklad, my máme 3D tým, čo bude vizualizovať politiku, že ja už aj vekom, aj naozaj aj úcty k našim straníkom, úcty k našim voličom, oni neočakávajú zo mňa, že ja budem liesť po strechách. Hej, oni to neočakávajú a ja som si toho vedomý, to rešpektujem a robím to tak. A to nejdem proti sebe, ja som s tým úplne komfortný a konzistentný. A ten prvok, že proste je aj táto forma, je účinná, u nás zostáva. Bude to robiť 3D tým, budú vizualizovať, to je úplne v poriadku. Ale ja som sa nezmenil, že farizej, že teraz už nebudem robiť. Ja som si vedomý, že čo sa očakáva od predsedu KDA, som si vedomý, čo sa očakáva od predsedu konzervatívnej strany, ale nikdy nepoviem, že som nelozil po strechách. Že chodil som, nekradol som vlajky, koristil som vlajky. Ospravedlňujem sa. Pán Krajniak, a u vás je to zase naopak, nie? Že začínali ste v KDH, teda ak sa nemýlim, v KDH to bolo, nie? Ste začínali. Áno, áno, áno. Potom ste prešli do Novy spolu s Danielom Lipšicom. To boli také štandardné, sa tomu teraz hovorí, politické strany, alebo možno by sme ich mohli nazvať aj také, že seriózne. A potom ste presedlali do toho Smerodina, čo je o mnoho extravagantnejšia strana, nazvime to takto. Mm-hmm. Čiže akoby, že sa idete opačným smerom ako pán Hlina, že pán Hlina už nemôže ako predseda robiť to a vy ako podpredseda práve, že chcete robiť to. Tak prečo? Nie, skôr je to tak, že ja som priateľ s Danom Lipšicom 25 rokov. 25 rokov sa poznáme. A Dlhý čas sme fungovali nejakým spôsobom popri sebe, ale práve vtedy, keď ja som odišiel z Novy dávno pred voľbami a odišiel som kvôli tomu, pretože som si uvedomil, že ten zlom v Európe už nie je, že pravica a ľavica to, čo bolo. Ale to, čo je najpodstatnejšie, je, že či budeme chrániť tú civilizačnú identitu, alebo podľahneme tomu, ja to volám, liberálni neomarxisti. To je ten kľúčový spor. A jednoducho, ja som vždy bol konzervatívec. Ja som sa v tomto nezmenil. Moje názory sú rovnaké. Môžete ich roky dozadu na internete nájsť. Ja nemážem svoje príspevky, ktoré som napísal. A dokonca tam nájdete aj veľa vecí, ktorých som sa pomýlil. A podľa mňa je férové, keď človek proste nechá nejakú svoju minulosť a dá sa podľa nej orientovať. Ďakujem za odpoveď. Teraz dávam priestor publiku.
Čiže otváram diskusiu. Máme tu dvoch mladých pánov v tričku KHD, ktorí vám radi podajú mikrofón a poprosím vás, ak dostanete mikrofón, aby ste sa najprv predstavili a následne môžete položiť otázku. Budeme radi, ak sa každý príspevok zakončí nejakou otázkou. Čiže nech sa páči, ak sú nejaké otázky, nech sa páči, ruky hore. Počkajte prosím na mikrofón, lebo to aj nahrávame a potom vás nebude počuť. No, ja sa chcem opýtať, že či to tak prebieha aj v Bratislave, v parlamente, ako to bolo dnes tu. Na... Čom? No, v tých, takéto debaty vediete. Ale teraz myslíte, akože my ako spoločnosť... Pán Hina, či... Aha. Aj s pánom Krajniakom. Či akože oni súkromne, či vedú takéto debaty? Nie. V parlamente? Pred, ako poslanci. No, pán Hlina nie je teraz poslanec. No dobre, ale keď bol. Ale môžem... To je úplne jedno. Ja sa len pýtam, či to je takto. Ale ako? Musíte sa opýtať, že ako? Čo? Že ako ticho, ako dobre, ako zle? Viete, čo to je komédia, toto, čo no. robíte? Len tak, tak... Ja neviem ináč to povedať. No dobre, tak ja vám neviem ináč odpovedať, než tak, že... Dobre, keby chcem boli... ešte jedna otázka, že ako, ako ste sa postavili ku školstvu? Keď sme štrajkovali, napríklad som učiteľka, volám sa Maria Ivanecká a chcem sa opýtať vy osobne, ako ste sa postavili vy. Ďakujem. Napríklad tak, ďakujem že, napríklad tak, že som štrajk učiteľov všade bránil vo všetkých rádiách, kde mi volali naštvatí penzisti o tom, ako si učitelia nič nezaslúžia a oni si zaslúžia zvýšenie platov. Všade som sa vás zastával ja osobne. Konkrétne tak, že naša dcéra, keď sa štrajkovalo, nebola v škole, rovnako ako mimochodom aj počúval som tú debatu, tak len aby ste vedeli, že cirkevná škola na Gercenovej ulici v Bratislave štrajkovala napriek tomu, že teda, a to nebola väčšinová, čiže podporili sme vás tým, že sme jednoducho dceru nedali do školy, postarali sme sa o ňu a neviem, čo by som viacej mal urobiť. V tom čase som ešte nebol v parlamente, ja som zvolený až teraz od marca. Ale úplne súhlasím a mne sa strašne páčilo, lebo ja som tu počúval asi pol hodinu tú predchádzajúcu debatu a ja si myslím, že pani, ktorá sedí naľavo od vás, ja by som to, čo som počul, by som na 100% podpísal to, čo tu hovorila, pretože si myslím, že pomenovala ten problém úplne presne. A ešte by som predsa len odpovedal aj na tú vašu prvú otázku. V parlamente je to oveľa horšie. Oveľa horšie. Keby ste videli tú úroveň debaty v parlamente, toto je nič, toto bola tá jemná šermovačka, tak by som povedal. Však iste máme s pánom Hlinom na mnohé veci odlišné názory, ale ako vidíte, ani sa nebijeme, aj si podáme ruky a ani sme si do ničoho nenadávali, ale v tom parlamente je to častokrát, a ja teda aspoň, ja proti pánovi Hlinovi osobne nič nemám, ale v parlamente je to osobné, vulgárne, proste až sa vám, až je tam niekedy zlá energia. Nevrani, že sú takí všetci. Nie sú takí všetci. Dokonca v každej strane by ste našli aj podľa mňa normálnych, serióznych ľudí. Ale nie v každej strane to nejakým spôsobom preváži. Nech sa raz tak, keď môžem doplniť ešte tú otázku, čo konkrétne urobíte preto, aby tri požiadavky iniciatívy slovenských učiteľov boli splnené? Konkrétne, prosím. Teda, ako keď podporujete... No, obidvoch by som sa rád opýtal, keď teda podporujete... Ako konkrétne to presadíte na najvyššej pôde? Ďakujem pekne. No, my primerane našim možnostiam. My sme mimoparlamentná strana, poviem otvorene, že to sa nechcem vyhovárať. My máme čo robiť sami so sebou, hej, ale už tie procesy sú tam, kde sú a keď vysporiadame, poviem, nie je mojou úlohou sa vyviesť teraz a odpovedať vám, všetko vám splníme, čo vám na očiach vidím a ešte 20% k tomu. Prísne za to vám poviem otvorene, že v tejto chvíli, v tom, ako sme my ako KDH, máme čo robiť, my máme definované priority trošku ináč, ale školstvo nevynechávame. My sme teraz vytvorili program Nový november, kde samozrejme školstvo je, vzdelanie je, máme na to určitý svoj názor. Ja zase... Pri školstve zvyknem povedať, že, a to je taký pekný citát, že neviem, kto to povedal, niekto to povedal, že Jeruzalém padol vtedy, keď deti prestali chodiť do školy. Hej? A to je naozaj, že to je, alebo ináč, dneska si dáte auto do autorizovaného servisu a dieťa pošlete do školy, kde proste autorizované stredisko to nie je. Čiže téma je to pre nás dôležitá, je to naozaj mimoriadne dôležitá, ale my sa nepreceňujeme. V tejto chvíli vám poviem otvorene, spravte nejaký protest. Ja vám viem povedať, že
30 ľudí vám viem zabezpečiť ja, že tam príde 30 ľudí. Pódium vám dáme zadarmo, elektriku vám dáme zadarmo, hudbu vám dáme, guláš vám navarím. To logisticky je tiež dôležité, hej, že pre to, aby sa veci pohli. A pán Hlina, ja by som sa možno ešte spýtal, že síce ste mimo parlamentná strana, ale že máte poslancov aspoň v Európskom parlamente, takže možno, že nejakú iniciatívu tam vyvinúť, nejakú, že... Školstvo je v kompetencii národných štátov, čiže tam... A Európsky parlament tam nemôže vyvinúť nejakú... Nie, to musí urobiť náš národný štát. Chcel som vám pomôcť, nevyšlo. Páči, pán Krajniak. Viete, ja som človek, ktorý má rád história, má rád politiku. A učím sa tak, že keď niekedy zbadám, že niekto niečo urobil, niečo dobré, a to je jedno, kde vo svete, či ľavičiar, pravičiar, tak mne to zostane v hlave a pamätám si to. V 98. roku sa stal českým premiérom súčasný prezident Zeman, ktorého mnohí kritizujú. A ja sledujem aj českú politiku podrobne. A on vtedy prišiel ako premiér a povedal, tak prvú vec, ktorú urobíme je, že zásadne zvýšime platy učiteľov. Pretože ak chceme, aby sme mali vzdelané deti, musia byť učitelia. Musí to byť výberové povolanie. To je presne to, o čom ste tu rozprávali. Preto som vám povedal, že podľa mňa máte pravdu. On to urobil napriek všetkému, vtedy bola v Česku finančná kríza. No tak dobre, ale to české školstvo tak aj vyzerá. A ja vám ešte poviem jednu vec. Veď Česi tým spôsobom, že to školstvo je dobré, že je zadarmo, aj pre našich študentov, očerpávajú našu elitu. To sú desiatky tisíc ľudí ročne. Ja vám neviem teraz povedať, nie som odborník na školstvo, aby som vás teraz sveto podpísal, že hento, tamto súhlasím. Ja viem, že neviem, či ktoré tri myslíte, lebo keď som čítal všetky vaše požiadavky, sú tam aj také, s ktorými ja napríklad osobne, že nesúhlasím, ale keď mi poviete tie tri, tak vám férovo poviem, že toto áno, toto nie. 140 eur v tomto roku 90 od 1. januára, 400 miliónov do školstva a zabezpečenie kontinuálneho vzdelávania, aby kredity učiteľské neboli po 7 rokoch neplatné. Tak na to posledné vám viem povedať určite, že áno. Tých 400 miliónov vám neviem slúbiť, lebo neviem, čo to znamená teraz. To by som musel vidieť prepočet. To prvé vám viem povedať, že môj osobný názor je taký, ale to prezentujete dlhodobo, že nástupný plat učiteľa musí byť taký, a to je jedno, ako to spočítame, aby keď sa vezme, teraz to poviem, učiteľský pár a manželka zostane na materskej, tak aby ten chlap mohol uživiť tú svoju rodinu. Toto sa dá vypočítať. A podľa mňa je to kdesi 1500 eur, čo ste hovorili v tej debate, predtým je veľa. Podľa mňa je to kdesi na úrovni 1000-1200 eur, ako reálne, na čo máme do 4 rokov. Ale, viete, podľa mňa štátna idea tohto štátu je, že držať sa civilizačného základu, vychovávať a vzdelávať svoj ľud, zabezpečiť mu takú samostatnosť, aby sme boli vzorom aj pre iné národy. Tá dvojka je vychovávať a vzdelávať svoj ľud. To znamená, na to musíme dať peniaze, že či chceme alebo nechceme. A verte mi, že keby si vláda povedala, tak radšej môže postaviť o 2 km diaľnic menej. Na platy učiteľov sú peniaze. To sú keci, keď vám niekto hovorí, že nie sú. 2 km diaľnic menej a tie 2 km budú až o 3 roky. Čo sa stane? Nestaje sa nič. Čiže máte plnú podporu. Prosím? No, ja som teraz čítal, máš úplnú pravdu, pretože ja som teraz čítal, že tých 9 kilometrov okolo Prešova, ja nie som teda stavebný odborník, stojí viac ako tunel Višňové. No, tak do prčíc. Tak to je trošku moc. Aj obchod Čace, ak sa nemýlim. No. Aby sme len na východňárov, ne? No. A ešte, čiže poprosím ďalšiu otázku, ešte predtým, než zaznie, tak aby sme aj trochu nekrivili históriu, že prvá vec, ktorú urobil pán Zeman, keď sa dostal do vlády, bola, že uzavrel opozičnú zmluvu. Ktorá... Bez toho by tá vláda nemohla vzniknúť. No áno, ale že vy ste hovorili, že prvá vec bola, že dal určite. Nech sa páči otázka. Ja by som mal také dve otázočky na pána Krajniaka. Tá prvá je, ste podali, že dajte nám hlasy, že neintrigujete a nedávate podpasovky. Mm-hmm. Či to hovoríte za seba alebo za stranu, lebo je dosť krátko po voľbách a vy už ste prišli skoro 30% poslancov. Čiže ako to viete zabezpečiť, keď vás bude viacej. Mm-hmm. A druhá otázočka, ak môžem. KDH do ústavy vlastne dostalo, síce s iným spojencom, ale dostali definíciu manželstva. Ano. Ako sa vy vlastne snažíte zobrať tú tému pre seba, ak
ako už bolo spomínané, váš predseda ucelenú rodinu nemá s nikým, má ich viacero, dokonca ešte aj stranu si pomenoval po rodine. Takže ako toto chcete zabezpečiť? Dobre, čiže začnem odzadu. Poprvé, už som povedal, myslím to naozaj vážne, názov Sme rodina pre nás symbolizuje to, že berieme tento štát, túto otčinu, túto vlasť ako rodinu, spoločnú rodinu a buď tak sebe budeme pristupovať, alebo nebudeme fungovať, pretože spoločnosti v západnej Európe sa už rozpadli. A mne je bližší, nie že pán Hlina, mne je bližší Bláha, s ktorým sa hádam v parlamente každú chvíľu, ako nejaký Donald Trump alebo Vladimír Putin. Pretože jednoducho ho berem napriek všetkému, proste sme tu nejaká entita. Viete, prečo sme my prežili v 20. storočí a prečo sme urobili najväčší pokrok spomedzi všetkých stredoeurópskych národov? Pred 100 rokmi sme neboli ani na mapách. Pretože sme sa navzájom nekraglovali. Nekraglovali sme sa. Ten Husák proste bol prikrytý za slovenského štátu machom. Zase po vojne proste nepopravovali tí druhí tých prvých, keď sa menili tie generácie. My sa nesmieme medzi sebou kraglovať, lebo je nás málo. Je nás iba 5 miliónov. Čiže toľko k názvu Sme rodina. A tá prvá otázka bola, aby som... Aha, to je veľmi jednoduché. My sme slúbili našim voličom, že nepodporíme vládu Smeru. Traja naši poslanci nepodporili odvolanie ministra Kaliňáka. Išli preč. Proste vznikli sme 3 mesiace pred voľbami, bohužiaľ, proste toto sa udialo, ale videli ste, že keď jednoducho niekto urobil to, čo sme, alebo nedodržal to, čo sme slúbili, no tak proste išli preč. To je všetko, čo k tomu viem povedať. Nie. To... Ešte raz. Dostali sme naozaj, sme vznikli 3 mesiace pred voľbami. To znamená, čas preveriť si všetkých tých ľudí nebol až taký dostatočný. V tom bola, áno, v tom sme improvizovali. Berte to tak, že my sme startup. My sme nízko, absolútne nízko nákladová strana, ktorá investovala do volebnej kampane možno desatinu toho, čo investovali iné politické strany. A učíme sa. Robili sme aj chyby, učíme sa, robíme to takým spôsobom, že aj tu sú niektorí ľudia, ktorí sú naši, povedal by som, regionálni predstavitelia tu na východnom Slovensku. A práve prostredníctvom nich už vieme proste nejakým spôsobom, že čo si ten človek myslí, či má nejaké stabilné názory. Tu sme urobili chybu, snažíme sa jej vyvarovať, aby sa to do budúcnosti neopakovalo. Poprosím ďalšiu otázku. Dobrý večer, volám sa Peter Zibura, tu som. Tak ja položím dve otázky na obidvoch pánov. Keďže sme na pôde Ladislava Hanusa teraz takto v externom prostredí, tak to trošku pojmem tak filozoficky. Na vás, pán Krajňák, povedali ste niečo v tom zmysle, že máme sa spájať, hej? Keď ste mali tú debatu s pánom Hlinom, že ako kresťan, alebo teda KDH, nemalo by na vás utočiť, alebo čo, proste máme spoločný cieľ dosiahnuť kresťanstvo, aby bolo jedným z pilierov v Európe. Áno. A mali by sme sa v tomto spájať. Moja otázka smeruje k tomu. Nie je to trošku, že účel svetí prostriedky? Že preto, aby Európa zostala kresťanská, tak sa spojíme s každým, kto to napríklad hovorí. Ja teraz mám na mysli jednu konkrétnu skupinu chlapcov v zelených tričkách, čo chodia po Európe, momentálne boli po strednej Európe, a hovoria, že musíme bojovať za to, aby Európa zostala kresťanská. Otázka na vás. Išli by ste do vlády s touto stranou? Nie. A poviem vám prečo. Pretože naša predstava je taká, že každý na Slovensku, v našej predstave, aby som nikoho neurazil, sme rodina, ktorá si má pomáhať. Ale oni sú takí, že niekoho chcú z tej rodiny vylúčovať. Vy nepatríte. Vy ste menej cenní, vy ste takí, vy ste onakí. To sú úplne odlišné predstavy o tom, ako má tento štát fungovať. Čiže moja odpoveď je nie. Nešli by sme. Dobre, teraz na vás, pán Hlina, druhú otázku. Pán Krajňák hovoril o vás, že teda kadrujete ľudí. Je KDH len pre kresťanov? Bude to strana len pre kresťanov?
KDH je hodnotová strana a je dobre, keď sú hodnotové strany. Proste okolo nejakej hodnoty sa zoskupia ľudia, ktorým tá hodnota vyhovuje, proste uctievajú, majú k tej úctu dlhodobo, čím dlhodobejšie, tým lepšie. Proste takto vznikajú kompaktné dlhodobé strany, ktoré prežijú aj predsedu. Hej. Strana v tom politologickom význame, tam na západ od nás, proste je fakt forma. Je silná forma, v ktorej sa mení aj častokrát aj obsah v niečom, nejakých možno nehodnotových veciach. Menia sa aj ľudia úplne prirodzene. Hej. Čiže KDH je proste strana kresťanských demokratov. Je to konzervatívna strana. Proste má svoju predstavu, videnie o svete. Je konzistentná, je predvídateľná. Presne taká bude a je otvorená. Teraz jej pridávame ďalší rozmer, že bude otvorená. Bude otvorená. Kto bude mať pocit, že proste tento typ politiky vyhovuje, proste naše riešenia, naša ponuka, keby sa náhodou niekto pýtal na program, že či strana má program, KDH má program, čo nevždy teda strany mávajú, ale my ho máme. Keby náhodou niekoho zaujímal program, či máme aj program, sú aj občianskí konzervatívci, sú aj ľudia, ktorí v ten daný moment sú úplne sekulárni a povedia si, áno, teraz je dôležité voliť konzervatívcov preto, lebo. Čiže ja si myslím, že KDH je otvorená. Koniec koncov, ja by som to povedal na jednom príklade. Ja som dlhé roky prežil v Číne, a neviem, či sa to celkom hodí tu, lebo tam majú ľudia na to rôzne názory, Čína sem, Čína tam, ale dá sa tam veľa naučiť. A otec čínskej reformy, keď ten Sao Ping, keď presvedčal bolševikov, že prečo majú sa otvoriť, hej, tak im to údajne povedal tak, a to sa v týchto obchodných kruhoch traduje, že povedal, no dobre, tak keď otvoríš dvere, tak zo pár much naletí. Hej. A naozaj, že to sa proste preukázalo, hej, že nebojme sa, keď sa otvoria dvere, no dobre, tak nejaká mucha naletí a tá zdravá spoločnosť, hej, tá komunita sa s nejakými muchami vysporiada, keď je celkom zleda biolit. Hej, že, čiže toho sa naozaj nebojíme a my sa toho KDH-ci nebojíme, hej, že proste sa otvoríme a tí ľudia prídu a verím, že ich bude dosť. Nevieme robiť politiku pre každého. Taká sa nedá robiť. Hej, ale, čiže my budeme robiť pre ľudí, ktorí budú hľadať konzervatívnu ponuku. Ďakujeme. Ďalšiu otázku? Ak môžem ešte jednu poznámočku. Iba ja mám Teng Xiaopinga, ktorého citoval pán Hlina rád ako historickú postavu. On mal to slávne, taký ten koan, ktorý cituje Fico, ktorý je veľmi dobrý, že nie je podstatné, či je mačka čierna alebo biela, podstatné je, či chytá myši. Tak ich presvedčil o tom, že hoci komunistická krajina majú prejsť na kapitalizmus. Takže to len ako na doplnenie. Ja som sa zlakol, keď ste povedali, že ja mám Tenga a že poviete, že medzi priateľmi na Facebooku. Zomrel pred 20 rokmi, už by som to nestihol. No, viete. To má nejakú fanpage. Dobre, poprosím ďalšiu otázku. Dobrý večer, moje meno je Michal Tomáš Jurkovič, no a ja by som chcel trošku nadviazať na otázku pre pána Krajniaka, ktorá bola predtým položená. Vy ste povedali, že každý, kto podporí moju ideu o tom, ako má fungovať Slovensko a ako má vyzerať Európa, v tom globálnom meritku, tak je môj priateľ. Čo by sa dalo parafrázovať, pokiaľ teda pán Kolár túto moju ideu podporí, hoci jeho životný príklad vôbec nezodpovedá kresťanskému ideálu, tak je váš priateľ, tak to naozaj nabáda k tomu, že hovoríte týmto, že účel svetí prostriedky. A chcem sa spýtať, že tu sa dostávame na veľmi tenký ľad, že kde máme záruku v tom, že keď prídu iné morálne dilemy, že tento princíp, ktorý je pre kresťana nepriateľný, pretože napáchá viacej škôd ako úžitku, užiaľ svetí prostriedky, že nebude uplatňovaný aj naďalej. Pretože tam už sa stierajú tie hranice, čo si ešte človek môže dovoliť, aby presadil tú svoju ideu, aby presadil to, za čo verí, lebo pokiaľ nemám tú hranicu, že každý prostriedok musí byť priateľný, nesmie byť v záujme nejakého vyššieho cieľa použite hocičo, že ako si vy predstavujete a ako budete vedieť byť konzistentní vlastne nejakému kresťanskému učeniu? Viete, ja to beriem tak, že keď som bol mladší, tak možno som bol taký príkrejší v hodnoteniach ľudí. Cítim, že čím som starší, tak tým viacej ma chýta trošku taká pokora, lebo si uvedomujem, že aj ja som teda hriešnik. A každý z nás je hriešnik a každého ten ďábel si nájde to jeho slabé miesto a niekde ho pokúša. Myslieť si, že Reinhard Heydrich, strašné hovedo,
Bol nesmierne vzorný manžel, hral na husle, miloval deti, bol veľmi jemný človek. Napriek tomu to bol masový vrah. Winston Churchill bol alkoholik, fajčil, rozprával občas ostro. Napriek tomu to bol podľa mňa fajn chlap a pomohol mnohému v histórii Európy. Nefunguje to takto jednoducho. A povedal by som to tak, že však, viete, to je zaujímavé, prial by som vám, aby ste Borisa Kollára spoznali. Pretože to je strašne zaujímavé, že keď ľudia sa s ním stretnú, tak 97,5% z tých ľudí je vždy strašne príjemne prekvapených. Lebo majú z toho mediálneho obrazu a proste z tých rečí pocit, že to je nejaké strašné hovado. A potom zistia, že to je normálny, slušný človek, ktorý vyrastal bez otca a jeho predstava o, povedal by som, rodine je iná. A ktorý dokonca, ešte by som to aj tak povedal, len aby ste vedeli, to možno ľudia nevedia, on nebol ženatý, on není, že 9-krát rozvedený. On sa proste neoženil. A nepovažuje to za ideál, ktorý chce vnúcovať celej spoločnosti. Nepovažuje to za ideál. On by tiež nechcel, aby jeho deti žili takým spôsobom, ako je on. Nechváli sa tým, že pozrite sa, že jaký som ja King Kong. To je všetko. Hore je otázka. Teba také doplnenie, že samozrejme, že tu ide o to, aby sme, že neodsudzujeme človeka, odsudzujeme hriech, nie? Tak pán Kollár, myslím, že ak každý sme hriešni, ale ide o to, že vedieť si to priznať a vedieť si povedať, že tak to, čo som robil, nie je správne a ak to má byť autentické, tak musí nastať istá zmena. Ale on nie je, viete, Boris, aby si to niekto nemyslel, Boris nie je katolík v zmysle, že veriaci katolík. Ja neviem, priznám sa, či je pokrstený, neviem teraz, ale on sa nehrá na to, že je kresťan. To znamená, v zmysle toho, ako on vníma svoj osobný život, on nepáchá hriech. Ale to ešte neznamená, že si nemyslí, že Európa je civilizačne postavená na nejakých hodnotách, ktoré by mal každý rešpektovať. A že neodmieta LGBTI, gender veci a tak ďalej. Ja vám ho nesnažím sa vykresliť akože v lepšom svetle, ako je, lebo on sa na nič nehrá, on je taký, aký je. Ale keby ste ho spoznali, tak si myslím, že by ste si možno na neho poopravili názor. Alebo že by ste mu dali šancu. Aspoň by ste si vypočuli, čo hovorí. Poprosím ďalšiu otázku. Otázku na pána Hlinu. Vy ste, pán Hlina, v podstate celý večer dosť ostro útočil a kritizoval všetkých, od pána Krajniaka ste všetky politické strany. Podľa posledných prieskumov pravdepodobne by sa KDH dostala do parlamentu. Máte vôbec predstavu, s kým by ste chceli viesť nejakú takú spoločnú parlamentnú politiku, pokiaľ by ste chceli riadiť tento štát? Lebo niekedy mi tieto útoky vaše trošku pripomínajú ako pán Matovič, prepáčte. Viete, kto som ja, aby som tu hovoril, že s kým áno, s kým nie. Je to aj vôľa občana, občan sa rozhodne, len viete, my nebudeme prednastavovať nejakú túto. Deň po voľbách sa treba zmieriť so stavom, ktorý bude, môžete nad ním vyroniť slzu, môžete povedať, musíte byť pragmatický. Ale prepáčte, ale do toho aktu volebného, keď to má zmysel, tak má zmysel upozorňovať, že niečo proste nefunguje. Niečo nefunguje. Naozaj, prosím vás, sú veci, ktoré sa nedajú obhájiť. Môžete sa s niekým stretnúť, môžete... Ja napríklad, a neviem, to nepoviem, mám toho veľa na jazyku, kde by som vám chcel plasticky povedať, prečo niečo nefunguje, i keď sa to javí a videjko je pekné. Že ten, proste je to zlé. Niečo je to morálne, a nielen morálne, to má iné roviny. Čiže na vašu otázku... Ja chcem veriť, že ľudia tejto krajiny začnú proste pozerať, že nositeľa, čo bolo tiež dôležité, ale prípadne sa pozrú aj na nejaký program, hej, že či teda je schopnosť ho presadiť. Hej, lebo, viete, robota, akože povedať, že čo všetko je svetový mier, venezuelská miska, keď ju zvolia, tak chce svetový mier. Všetci politici, vám garantujem, 2 mesiace pred voľbami vás budú milovať tak, že normálne budete z toho hotoví. To, otázka stojí, že komu to uverí, že z koho ide to presvedčenie, že naozaj to dokáže, že koniec koncov už aj niečo dokázal, hej, že mal výsledky v rámci tých možností, ktoré mal. Ja len chcem poprosiť o to. A pred voľbami to má zmysel. Pán kolega, ja vám poviem, sú na Slovensku strany, žiaľ, sú na Slovensku strany,
ktorými som smutný, že sú, a že sa analyzujeme názormi niekoho, bez toho, aby som kádroval, ja to len hodnotím. Však prosím vás, že zbudila ovca, sa vrátila do stáda, je úplne v poriadku. Hej? Ale hovorím, nerobme z neho kráľa. Ak máme možnosť sa vyspovedať, tak nech nás to nepozbudzuje páchať hriechy. Hej, že teda, že čak urobím, než až sa potom vyspovedám. Tak to naozaj nefunguje. Čiže áno, z mojich úst ťažko budete počuť proste nejaké pochválne ody na niektoré politické zoskupenia, ktoré sú žiaľ teraz v parlamente. Poprosíme ďalšiu otázku. Dobrý večer. Volám sa Jan Dečo. Ďakujem obom našim hosťom aj moderátorovi, že nám veľmi plasticky zrealizovali tú tému, že politika ako reality show. Napriek tomu, že tu neboli ani facky, ani nadávky, ani vulgarizmy. Obaja ste kresťanskí politici. Neviem si predstaviť, keby tu sedel Smerák a sedel by tu jeden z vás dvoch, kam by to až došlo. Mám stále ten pocit, že ten drive, ktorý vniesol pán Hlina do KDH, je niečo výnimočné. Teším sa tomu spôsobu, ako vie uchopiť slovo, ale dosť ma vyrušuje pán Hlina to, čo by malo byť v kresťanskej politike, aj v kresťanstve, pretože tu občas som mal pocit, aký sme boli na druhom Vatikánskom koncile, jak sa to z jednej, z druhej strany oháňalo písmom a citátmi a pápežmi. Občas mi chýba to základné. To, čo sme dostali ako najväčší dar vykúpením, tá veľkorysosť. KDH bolo 25-6, neviem koľko rokov, strážcom svätyne. A dnes tomu nikto neverí. V posledných voľbách 4,9% tomu verilo. Hej. A to hovorím ako človek, ktorý bol istý čas krajský predsedom KDH a ktorý práve to, čo sa vám nepáčilo, tak práve to mňa vyhnalo z KDH. Napriek tomu verím, že to KDH má obrovskú šancu tejto krajine pomôcť. Ak hovoríte o tom, že tá zbludila ovca by nemala byť kráľom, tak ja sa potom zamýšľam, prečo toho Petra, ktorý trikrát zradil Krista, dokázal urobiť pápežom? Prečo tá Mária Magdalena je druhá najslavnejšia žena v písme? Prečo zbojník Zachej, ktorý by sa dnes dal porovnať so všetkými veľkými privatizérmi a tak ďalej, sa stal príkladom? Ja si myslím, že keď pôjdeme takto ďalej, aj táto debata, ako tu prebiehala, možno KDH bude mať 6%, lebo vy budete mať určite väčší výtlak, ako to KDH doteraz dokázalo. Možno aj sám by ste to dokázal. Ale pokiaľ tam bude veľkorysosť, ktorá nám, kresťanom, prináleží a mali by sme ju mať v DNA, tak verím tomu, že raz budete mať aj 20% v KDH. A chcem sa vás opýtať, že ako chcete tú veľkorysosť realizovať, keď tu bolo množstvo osobných útokov na pána Krajňáka, množstvo minút sme minuli na nejakého pána Kolára, ktorý tu ani nie je, a ktorého mi pohnutky, výchovu, DNA, proste prostredie a množstvo iných faktorov nepoznáme, ale vieme ho nielen posúdiť, ale odsúdiť. Keby sme mohli, možno ho aj zotneme. Ďakujem. Ja som tu opozvaný ako politik. Keby som bol duchovný otec, a ja som poľnohospodár, ja nie som teológ. Čiže ako politik, predseda KDH, ja nemôžem tu spievať ody pre Boha, ešte nás Sme rodina, nebláznite, akože v dobrom, hej, že aj keby to nebolo Sme rodina a spájane tak z princípu veci, nie? Ako však my sme, to je proste, my sme v určitej tenzii, sme, lebo máme rozdielne videnie. Máme pocit, že sa chytáme toho istého kríža, už asi len ľudia nech rozsúdia, že ktorá ruka ho drží k nemu viacej. Neviem, hovorím, ja sa nechcem zamotať, ale ako z princípu, ako nemôžete odo mňa čakať, že ja tu budem tu teraz s pánom Kraňákom objímať, že jak super, že teda, alebo jak potom to zmeníme, to Slovensko. Ja si to nemyslím. No. A ja kvôli tomu, prepáčte, že som sa možno zopár ľuďom tu nás zapáčil, tak to nie som ochotný urobiť. Lebo ja si myslím, že to je systémovo zlé. Hej. Systémovo je zlé proste vytvoriť stranu takým spôsobom, takto ju poňať a tak, no proste tak to je. Ja v tom zmeniť nemienim.
Nech sa páči. Ale bol by som rád, keby ste mi odpovedal, že ako chcete realizovať veľkorysosť, ktorú budete musieť v politike. Keď už nič iné, tak z pragmatických dôvodov. Ale vy nás nechajte, my zapasíme o priazeň voliča. Však my zapasíme o priazeň voliča, príde deň D, volič sa rozhodne, ako sa rozhodne, treba rešpektovať. Proste potom môžete byť veľkorysí. Či k nám bude niekto veľkorysí, ja neviem, ale teraz sme v zápase. Ten zápas prebieha do volie, proste tak to treba pomenovať. Proste vy môžete, my demokrati, proste chceme, my máme predstavu o svete. Viete, niekto to niekomu ako keby nechýbalo, že nemusíš ani mať, chod do volieb. My máme nejakú predstavu, že ako by mal svet vyzerať a keďže sme demokrati, tak nejako Mao Tse-tung, že cez hlaveň samopálu a my hovoríme, že vo voľbách získavame hlasy a potom nám toto je procesný nástroj, to je nástroj na to, ako ju realizovať. Ale do volieb sme v procese, kde súťažíme o toho voliča a nebudeme ho pliesť. Nechceme byť KDH, malo trošku problém, ani vlážne, ani studené, ani teplé, vlážne vyplú som. Ako teraz budete vedieť relatívne jednoducho, proste, že proste budeme mať tendenciu skôr KDH pomenúvať cez jednoduché proste výrazy, aby sme to ľuďom uľahčovali. Veľkorysými budeme, ale až po dní volieb, do volieb, budeme tvrdo zápasiť o priazeň voliča, budeme predstavovať našu predstavu o fungovaní sveta. Pán Dečo, ak môžem sa znovu zastať pána Hlinu, viete, nie je problém, pokiaľ niekto aj osobne zaútočí. Pán Hlina nepovedal nič vulgárne, že so mnou nesúhlasí, to mne vôbec nevadí. Že napíše nejaký názor, kde napíše, že proste, ja neviem, za niečo ma odsúdi, alebo tak, to je v poriadku, lebo to je čestné, viete? Priamo to urobíte, niekomu poviete niečo, ten vám odpovie a vidíte, že sa nebijeme. Ako nemlátime sa tu, vieme si podať ruku. Ale v slovenskej politike, preto som to nazval, že to je špinavý proste, akože pouličný box, tam sa hrá bez pravidel. Tam si niekto zaplatí mediálnych nájomných vrahov, ktorí po vás polujú. Tam si zaplatí policajtov, neviem koho všetkého. To ja zase verím, bez ohľadu na to, ako spolu môžeme nesúhlasiť, že toto by pán Hlina nikdy neurobil. Viete, to je ten základ. Že s nimi sa môžete aspoň rozprávať, pretože snáď mu veríte, že keď sa nejako proste dohodnete alebo porozprávate, tak dobre, na tomto sa zhodnúť nevieme, na tomto vieme, tak sa vieme posunúť nejako ďalej. Problém je v tom, že tam máte toľko špinavcov, ktorí vás podvedú kedykoľvek zaprú nos medzi očami. Však pán Hlina tam bol, vie o tom a asi aj vie, ktorých konkrétne mám na mysli. Poprosím posledné dve otázky, lebo čas sa nám chýli ku koncu, čiže nech sa páči. Že moje meno je Hric. Ja by som sa chcel spýtať, pán Krajniak, ja som čítal vašu knihu, ktorá sa volá Doktrína štátu, myslím. Mm-hmm. Neviem, z ktorého roku je. Ale 2012. Ale to zaradenie, ktoré je tam o pánu Klárovi, je o mnoho silnejšie ako to všetko, čo tu odznievalo. Mm-hmm. To ešte platí, alebo už to neplatí? Ale čo myslíte teraz? To zaradenie Borisa Kolára. Áno. Vo vašej knihe. Áno. Nechcem to pomenovať. Tak ako ste to napísali vy, ale to jeho zaradenie je veľmi silné. Nie. Žiadne také neodznelo tu na, ako to, čo ste o ňom napísali v tej knihe. Chápem, ale tam som nepísal o ňom. Ja som o Borisovi som písal v knihe Banda zlodejov a písal som o ňom pozitívne. V tejto knižke, ktorú vy spomínate, viem presne, na čo narážate, to je Zoro Kolár. To je Zoro Kolár. Boris nikdy nebol v mafiánskych zoznamoch, Zoro Kolár bol. Je to tam, ja o tom viem, ale proste to bol Zoro Kolár. To len na upresnenie. Ja nechcem robiť z Borisa lepšieho, nie je svätý. Ale toto konkrétne v tých mafiánskych zoznamoch, na ktoré narážate, bol Zoro Kolár, Boris Kolár tam nikdy nebol. Je zodpovedaná otázka? Asi áno, nech sa páči. Ďakujem, Šus, Juraj, SLH. Ja mám otázku na pána Krajniaka. Že pán Krajniak, že z toho, čo hovoríte, mne príde, že mnohé zaujímavé, inšpiratívne, keď kritizujete súčasný individualizmus, nejaké hodnotové vyprázdnenie súčasnej civilizácie. A z tohto dôvodu mi trochu nejde do hlavy, že predsa len sa zdá, príde, ale, že nevnímate, že teda príbeh alebo životný štýl predsedu Sme rodina vlastne popiera tie slova, alebo ktoré vy tu prezentujete v tej otázke rodiny, že ani Oskar Schindler nebol aniel a urobil veľa dobrého a verím tomu, že rovnako to môže urobiť aj Boris Kolár, alebo ktokoľvek iný človek. Ale že predsa len to posolstvo, ten odkaz, ktorý jeho životný štýl vysiela, sa zdá, a
aspoň pre mňa byť v rozpore s tým, čo vy tvrdíte, že je základ našej civilizácie a mal by byť aj základ našej slovenskej spoločnosti. Tak sa chcem teda spýtať, že či naozaj nevnímate taký rozpor s tou autentickosťou a že či nevnímate osobu vašeho predsedu minimálne ako prekážku k tomu, aby tie vaše idei boli v spoločnosti viacej prijaté alebo boli vnímané hodnovernejšie. Ďakujem. Máte pravdu. Máte pravdu, že Boris je kontroverzná osobnosť. To znamená tieto otázky, ktorú ste položili aj vy, ale veď v rôznom garde, ako už to tu padlo viackrát. Áno, je to pre nás istý handicap, ale viete, to, keď vy veríte v ideál, že ako príklad poviem, že nemáte klamať, to neznamená, že občas to každý z nás asi neporuší. A vie, že nemá. To znamená, ak veríte v nejaký ideál, niečo, že nejako má byť, ale nedarí sa vám ho na 100% alebo na koľko percent dodržiavať, to ešte neznamená, že si nemôžete úprimne myslieť, že ako norma by malo byť to. Pozrite, Boris Kolár bol jediný majiteľ elektronického média na Slovensku, ktorý pred referendom o rodine poskytol reklamný čas Aliancii za rodinu. Jediný. Napriek svojmu životnému štýlu. Bol to praktický krok, kde sa zastal nejakej, povedal by som, strany toho sporu? Podľa mňa, hej. Boris Kolár vybudoval fungujúce rádia, vybudoval lyžiarske stredisko do Novaly z nuly, ktoré je dnes najlepšie lyžiarske stredisko na Slovensku. Má svoje plusy, má svoje minusy. Ale neskrýva to, netají to a ja chápem, že pre vás možno je to handicap alebo niečo, na základe čoho ho nikdy možno voliť nebudete. Možno časom vás presvedčí, že za to stojí. Ale všetci o tom vieme, on to neskrýva. Proste mne sa na ňom páči, že on nie je pokrytec. Keby ste ho spoznali, by ste videli, že on je naozaj taký, aký to, čo hovorí, to si myslí. Buď s ním súhlasíte, alebo nie. Buď ho berete, alebo neberete. Taký je. Je to normálny človek. A možno, viete čo? A možno to je na ňom ľuďom sympatické. Že ľudia ako si cítia, že nikto z nás nie je úplne svätý. Možno tá jeho, v tomto je tá jeho autentičnosť alebo niečo. No a ešte má jednu veľkú výhodu. On má naozaj rád ľudí. Keď sa s ním stretnete, tak tí ľudia to z neho cítia. A musím vám povedať, že napriek tomu, že má úplne iný životný štýl ako ja, tak ja vám môžem povedať, to je taký paradox, že ja ho mám rád. Ľudský, ako proste, ako človeka. Ja ho mám rád. Ja sa za ňo nehambím. Samozrejme, že sa pohádame o rôznych názoroch, najmä na takéto otázky. Ale naozaj sa za ňo nehambím, mám ho rád. Myslím si, že je to chlap, ktorý chce urobiť niečo dobré. Ďakujem. Viete čo, skutočne už je veľa hodín, ale však páni tu zostávajú, oni hneď neutečú. Čiže myslím si, že sa môžete ich spýtať aj potom súkromí. Taktiež dole máme bar, čím vás pozývam do tohto baru, kde sa môžete potom ešte stretnúť s účastníkmi. Ja v každom prípade ďakujem veľmi pekne za to, že ste prijali naše pozvanie, že ste merali tú cestu do Košíc, že ste prišli, že ste dodržali slovo, že ste prišli. A teda mne sa dnešná naša diskusia celkom páčila, tiež ju vnímam ako férovú. Takže dúfam, že ju takto vníma aj publikum. A Valentín, ja už neviem, čo mám ďalej hovoriť. Takže nech sa páči. Ja by som len povedal, že stačí potlesk pre našich hostí. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Ďakujem, Mišo, že si to odmoderoval. A ešte by som vás chcel pozvať na posledný deň nášho festivalu. Zajtra máme ešte dve zaujímavé témy. Vysoká škola, knižnica Startup alebo Party a téma taká lokálna, či je na východ za všetko porobené. Bo vraj je, tak uvidíme zajtra. Takisto, ako hovoril Mišo, pozývame vás dole do baru, kde ešte budú neformálne diskusie. Takisto si môžete zakúpiť nejakú knihu z našej produkcie. Je tam kniha aj od biskupa Vasila, ktorého sme tu včera mali. A ešte by som vás chcel pozbudiť k tomu, ak sa vám dnešný večer páčil, k takým trom veciam, aby ste nás podporili aj finančne. Tam vzadu budú naši dobrovoľníci s kasou. Odporúčame 3 eurá.
ak môžete dať viac, nikto sa neurazí. Druhá vec, aby ste povedali svojim známym priateľom, rodine o tomto podujatí, ak sa vám páčilo, aby prišli aj zajtra. Ak sa vám nepáčilo, radšej nehovorte nič. A tá tretia vec, aby ste nás lajkli na Facebooku Košické Hanusove dni. Čiže to je všetko a prajem vám pekný večer. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Čekok prstov, skrytá som celá a rečou bez slov poviem ti veľa. Dotyky, dotyky spájajú rasy, dotyky, dotyky sú nemé hlasy. V dotykoch je ticho aj spev, v dotykoch je láska i hnev. Svet sa rozplynie, v dotykoch je áno i nie. V dotykoch je ticho aj spev, v dotykoch je láska i hnev. V dotykoch, v dotykoch.